Vítám vás, kdo nás sledujete. Dneska začíná první stretnutí permakulturních designérů v Jurtě. A prvním hostem tu máme Josefa Fekiača. Takže tento formát budeme využít na to, aby jsme vás seznámili s vlastně aktivně působícíma designérama, který na Slovensku a teda do budoucnosti i v Čechách pracujú v tomto odvětví, aj keď je to vlastně keby skoro nová profesia a snaží sa hledat svoje uplatnění a svůj zdroj príjmu právě vďaka permakultúre alebo permakultúrnemu dizajnu. Máme tu Josefa, ktorý už dlhšie roky pôsobí v tejto téme. Bol to aj predseda organizácie Permakultura.sk, má za sebou viacero projektov, a ako treba lesného klubu, vzdelávanie detí, bezobalový obchod. A aktuálne teda jedna z výrazných tvárí pri realizáciách permakultúrnych dizajnov a hlavne jazierok, za co môže asi aj ten kurz od školy permakultúry, ktorý ste vlastne organizovali. Takže vítam ťa, Jozef. Ďakujem. Možno tak na úvod, že čo ťa dostalo k permakultúre? Čo bol ten prvý impuls? Rozmýšľam, jak to povedať skrátene. No pre mňa to bolo v prvom rade vyhorenie z toho, čo som robil predtým. Som robil IT a robil som si doktorát z umelej inteligencie a trošku som zistil, že som ponorený hlbšie, ako by som mal byť a že to úplne nezvládam. A tak mi došlo, že vlastne robím roky niečo, z čoho nevidím žiadny výstup, ani nič zmysluplné. A že keby sa mi aj podarilo vlastne dosiahnuť to, čo som chcel dosiahnuť, tak tie najlepšie uplatnenia boli, že v armáde a podobne. A čo mi ako celé prestalo dávať zmysel, že vlastne nejde mi to, celé to je nezmyselné, čo teraz sa ukazuje, že vlastne ako ten segment ako úplne nezmyselný nebol, tej umelej inteligencie, ale že som vlastne úplne niekde mimo a že vlastne neviem nič o svete, neviem nič akože o 3D svete, že poznám ten svoj virtuálny, v ktorom žijem. A odišiel som na stáž do Španielska sa tak nejak ako nájsť a spolubývajúci z Brazílie mi povedal, keď mi tak čumel poza chrbát, keď som pozeral nejaké zemelode, toto je zase dlhý príbeh, že prečo. A pozeral, že permaculture, to robia všetci moji kamoši. Ja som to prvýkrát počul a kým som sa vrátil zo Španielska, tak už som bol k Patricii Pavlovskej, vtedy Černákovej, prihlásený na dizajnerský kurz. A kým som naň čakal, tak vlastne som si dal jeden workshop tu u Vaška na tomto pozemku. Tak to bol ten dôvod, že potreboval som nájsť niečo, čo dáva zmysel a keď som videl, akože, o čom vlastne permakultúra, tak som zistil, že to je vlastne to úplne asi najzmysluplnejšie pre mňa. Mm-hmm. A samozrejme veľa tých presvedčení, čo som vtedy mal ako človek nepoboskaný realitou, tak veľa tých tvrdení som si vykladal ináč, ako v skutočnosti sú samozrejme a celé som si to tak ako idealizoval a že tá permakultúrna záhrada bude robiť sama a ten permakultúrny pozemok a záhrada bez práce, to boli také ten fake marketing trošku, ale tak toto vlastne bol dôvod. Myslím, že tú idealizáciu sme si prošli všetci. Áno. Kto začínal permakultúru. Pamätám si aj tvoju. Taktiež som išiel rodičov presvedčiť o tom, jak dokážu vypestovať veľa kukurice, dyní a fazulí na jednom pozemku, ktorý zamúču na jejich poli, tak som si vezmel kus pola. Zamúčoval som to v zime, takže som mal studenú pôdu a nic mi tam nevyrostlo. Tak som mi ukázal, že teda
Ale tým nechcú odradiť ľudí, len je to všetko trošku komplikovanejší, je to hlubší, je to vlastne permakultúra. Na první pohled vypadá taková akože na povrchu jak záhradkárska, ale ona má vlastne veľmi hlboký základ, ktorý keď sa ten človek dostane, tak pochopí. A vždy je tam nejaké ale a vždy sú tam nejaké ďalšie otázky. Záleží na? Áno, záleží. A chcem sa pýtať, jaké byly nejaké také zlomovejší projekty, ktoré ťa vlastne dostali až na toto místo, kde čo sedíš v rámci permakultúry? No neviem, či akože projekty. Ten workshop u teba, to bolo pre mňa jedna z veľkých vecí motivačných, že vlastne aj ty si sa vtedy učil a ešte s tým veľkým nadšením. A to som ešte ja bol, sa pamätám, za toho racionálnejšieho. A potom sa to tak ako časom aj prehodilo, mám pocit občas. A to bola taká prvá vec. Potom pre nás to bez odpadu, a ty si to tak na začiatku povedal ako moje projekty, ale vlastne ako nebyť mojej ženy, ktorá si to vymyslela celé a tú dennú rutinu a tú dennú starostlivosť sa starala, tak ja by som ani nad tým nepremýšľal, takže ja som bol taký ten background a ešte vtedy programátor toho webu. Čiže to bola veľká vec, vďaka ktorej vlastne som sa zoznámil so strašne veľa ľuďmi. Tak úplne to vlastne to bol ten bezobalový obchod, e-shop, ktorý jeden z prvých ešte tak dýcha z posledného, ešte funguje zľahka s tretím majiteľom aktuálne. A potom to vlastne nebol projekt, k tomu som sa dostal podľa mňa jak slepe kura k zrnu, že k tomu predsedníctvu organizácie Permakultúra.sk, že to bolo tiež len preto, že nemyslím si, že to bolo preto, že ja som bol akoby ten vhodný človek, ale preto, že vlastne to nemal kto robiť vlastne vôbec a buď tam boli ľudia, ktorí, ty si tam tuším ten rok ani nebol? Myslím, že ten rok si bol ešte v Anglicku. Myslím, že až potom, ešte stále bol z predseda, ale ešte myslím, že... No a boli tam ľudia, ktorí vlastne do organizácie prišli v priebehu toho roka, že ja som bol taký najstabilnejší prvok a Patricia sa toho potrebovala nejak zbaviť, takže to padlo na mňa. Čo vlastne ako aj mňa veľmi posunulo, neviem, či to organizáciu až tak posunulo, ale aspoň prežila chvíľu a to bol pre mňa tiež taký veľký bod, že jednak som vnútorne niesol zodpovednosť, alebo aspoň ja som mal ten pocit, že nesiem zodpovednosť za tú myšlienku permakultúry. Mm-hmm. A tiež to množstvo ľudí, ktorých som vďaka tomu stretol a spoznal, tak to ma veľmi posunulo. No a spomínal si aj ten kurz vodný a takéto väčšie jazierko. Mal som nejak pár realizácií menších, jednu aj väčšiu, podobných jazierok, ale realizácia na škole permakultúry a celý ten kurz, to bola tiež taká vec, čo ma vlastne, že bol som v takom prechodovom období, že som končil vlastne so sprievodcovaním v lesnom klube, lebo tiež som vlastne v lesnom klube, to bola ďalšia vec, áno, ktorú si spomínal a tiež sme boli traja v tom, že ja som bol len jeden z tých troch, hej, že nebol to môj projekt vyslovene. A sprievodcoval som v tom lesnom klube s deťmi, som bol 2 roky, 3 roky, čo bolo úplne parádna vec, čo ma tiež vlastne veľmi, veľmi posunulo, že mi to dalo nejakú terapiu, tá práca s deťmi, ale tiež ako tie 3 roky stačili. A potom vlastne sme realizovali to jazierko na škole permakultúry a už predtým som tak začal s rôznymi ako drobnými realizáciami a dizajnami popri tom. Aj s kolegom Majom Štefánkom a tam vlastne mi došlo, že ako áno, toto je to, čo chcem robiť úplne, že full time a týmto sa chcem živiť. Že nemá to ako hobby, za ktoré človek dostane príležitostne zaplatené, ale toto chcem robiť a chcem to robiť čo najlepšie.
Že najviac oslovujú tí jazierka. A to od začiatku ma tá voda ako čokoľvek s vodou, ako to úplne jak decko som sa furt mágal vo vode a stavali sme hrádze v potoku a niečo sme robili, hej, že to bol taký návrat trošku. A tým, že ja som vlastne vôbec nerozumel rastlinám a podobne, že ak som došiel z toho IT, tak pre mňa tá voda bol taký kompromis, že to vodou aj podporíš tú aj diverzitu, aj ako celý ten živý systém. Aj je to taká do istej miery stavebná činnosť, že to nie je až tak záhradkárska činnosť. Čiže mne to stále, hej, aj keď som prvé záhony staval, u kamoša sme ešte bývali a u neho na dvore, tak ja som tam s vodováhou šachoval proste, aby tam čo najviac vody stálo a on na mňa hľadel, že však vodováhy som toľko nepoužil na dome, jak ty na záhonoch v záhradke. A tak to ma od začiatku drží, akože na tej mojej ceste tá práca s vodou. Ale tie jazierka a že kam až sa dá vlastne s tým zájsť, tak to mi až tam došlo vlastne na tom Hrušove na škole permakultúry. To bolo taký, že teda, jak teda vlastne vnímaš to záhradné jazírko v rámci toho dizajnu, že však v rámci permakultúry máme veľa prvkov a je to taký významný prvek, že jaké tam vidíš jeho funkcie a akože využití? No to je veľmi, veľmi široká otázka, lebo tých jazierok je veľa typov, veľa druhov a presne nemalo by to vychádzať od toho, že chcem takýto a takýto prvok. Ako vlastne však celú dobu sa bavíme, odkedy sa aj poznáme a riešime ten ako pohľad verejnosti, že permakultúra nie je nejaký katalóg produktov a katalóg techník, ale je to ten spôsob premýšľania a potom vyberáš tú techniku, ktorá ti najlepšie sadne, vieš si ju dovoliť, hej, dokážeš ju technicky zrealizovať a hľadáš ten kompromis, neviem, či je to správne slovo, ale aby tam bolo čo najviac to win-win riešenie, hej, že keď ja by som kľudne všade robil kúpacie jazierka luxusné, ale proste to je, ako stojí to prachy, hej, stojí to veľké peniaze a ja nemám doma kúpacie jazierko práve preto, hej, lebo mám iné priority proste ako kúpacia, hej, čo, ako bolo by to super, ale ešte na to čas nedozrel. Takže závisí, že čo chce človek dosiahnuť, že či mi ide iba o tú podporu diverzity, alebo mi ide o ten, jak sa tomu hovorí, ten ekohedonizmus, hej, že dopriať si niečo a pritom podporiť diverzitu a investovať do toho. Hej. A medzi tým je nejaké spektrum vecí. Takže či mám prebytky vody na pozemku, napríklad dažďovej, a mám malý pozemok, veľké plochy záchytné, potrebujem odparovať dažďovú vodu, hej, tak ináč premýšľam o tom prvku. Alebo mám zase nedostatok vody a je to skôr ako tá akumulačná, hej, alebo retenčná nádrž a snažím sa tam tú vodu na čo najdlhšie obdobie zachovať, tak ináč s tým pracujem. Čiže tá prvá otázka je, že aké problémy riešim a čo chcem dosiahnuť tým prvkom. Až to trošku zaujalo, že vlastne ono sa dá využiť akože vyslovene na odpar vody, jazírko, že akoby... To je jednou z takou funkcií jazierka, či chceme, či nie, hej, že tá voda z tej hladiny sa odparuje. Z toho väčšieho kúpacieho jazierka napríklad, kde je hej, iný je ten odpar napríklad na tom jazierku, asi čo si spomínal, že ste robili v tej Skalickej, hej, že jak sa volá, Strážnická, pardon, v tej základnej škole, kde je pravdepodobne celá hladina pokrytá, alebo plus minus leknou a rastliny. 90%, no. Takže ten odpar tam bude minimálny. Aha. Nejaký je vždy. Že tí rastliny nezvyšujú odpar, tí skôr znižujú. No oni zatieňujú tú hladinu a z tej obnaženej hladiny toho kúpacieho jazierka alebo polobnaženej, tak tam občas za týždeň sa stratí uprostred leta 10 cm. Ich, čo sme robili, že vyslovene odparovacie napríklad, máte 300 metrov štvorcových jazierko, ktoré je krmené domom o ploche 100 metrov štvorcových. Takže sme čakali jednu celú sezónu, kým sme vysadili rastliny, lebo tam nebolo dostatok vody až po terasy, takže muselo dopršať postupne. A tam naozaj ako není problém cez leto 10 cm hladiny stratiť, keď sú tie najväčšie suchá. 10, vlastne na 300 metrov je to ešte vlastne 30 kubíkov skoro, ne? Takže sú to kubíky a kubíky vody,
ktoré vlastne namiesto toho, aby niekde odtiekli, pre nich boli alternatívy a majú to vyslovene akože v rámci stavebného povolenia, že to nazvali to tam, že odparovacia mokrať, tak sme spravili odparovaciu mokrať, v ktorej sa dá občas aj kúpať. A nie je tam žiadna nejaká zložitá filtračná technológia, proste je tam nejaký jednoduchý skimmer. A čo je najväčší problém pri tých odparovacích jazierkách, ako čistiť tie nečistoty, keď počítame s polmetrom minimálne kolísajúcou hladinou. Namiesto toho, aby to odtieklo niekde do kanála, tak proste všetko sa to zadrží a odparí na pozemku, čo zase uprostred toho najväčšieho leta, keď tam je ten odpar, tak to spriemňuje tú klímu. Takže to je jeden z tých aj pro tie účelov. rostliny, že vlastne, že to je, ako je asi vlastne aj nelen pocitovo, ale aj funkčne. Určite, Ne? To je ako voda, keď sa vlastne, že to obrovské množství vody v okolí, ktoré... Určite. Tam zrovna nebol priestor dispozične až tak veľa sa podľa mňa na tú vegetáciu nevyužíva, že tie vegetačné plochy, hlavné produkčné sú kus ďalej. Ale lebo priestorovo to vyšlo tak pomerne blízko ku ceste, takže je tam nejaký živý plod, ktorý z toho určite benefituje. A samozrejme aj prepad z jazierka, keď pretečie, lebo aj také preprší, tak už je do nejakého vsakovacieho systému k živému plotu a podobne. No ale to už zabieham. Poď, hej. Takéto veci práve chceme zabíhať dneska. Lebo však budeme sa asi teda víc věnovat tým jazírkám, aj keď vím, že teda nejsou to len jazírka, co v poslední době realizuješ. Že jsem dokonce počul o takém novém slově, jak je ten sad, čo mi to vypadlo? Zrejme syntropické. Syntropický sad. To je tiež také silné slovo, že ono dobre znie, ale to syntrofické poľnohospodárstvo bolo vyvinuté v tropoch, ale v podstate je to iná metodika k výsadbe jedlého lesa, by som to nazval. Že je to niečo veľmi podobné, o čom permakultúra hovorí v rámci konceptu jedlého lesa, akurát je to upratanejšie, učesanejšie a... Víc strukturované, ne? Že vlastně je také keby víc návod, lebo permakultura skôr dává tak. Velmi široké, keby, jak k tomu pristupovat. Toto je víc skôr jak návod. K tomu jedlému lesu vlastne, alebo nepoznám nejaké také, že jasné metodiky, že ako dosiahnuť ten jedlý les, že je tam viacero rôznych prístupov, ako kombinovať tie vrstvy a podobne. A v tom syntropickom poľnohospodárstve je to trochu lepšie popísané. Ten sad, ktorý asi máš na mysli, tak tam ešte komplikuje to, že majitelia tam vlastne nebývajú, alebo respektíve bývajú v Hongkongu, takže nie sú úplne schopní to pravidelne udržiavať. A tiež aj v rámci všetkých ostatných výdavkov nie je úplne možné, že my by sme sa o to aktívne starali, takže tiež tam boli nejaké kompromisy. Ale pointou toho syntropického poľnohospodárstva je, že na jednej ploche pestujem vlastne plodiny ročné aj plodiny storočné. Čiže je to zase nejaká forma jak to nazvať, komplikovaného alebo komplexného agrolesníckeho systému, že dá sa na to pozrieť na to isté z rôznych uhlov pohľadu, ale pointa je, že keď vysádzam, dajme tomu, sad tých dlhovekých ovocných drevín, dajme tomu jablone, hrušky, klasika u nás, tak dávam spon, dajme tomu 7-8 metrov, alebo teda vzdialenosť tých stromov. Ale tie stromy zaberú ten priestor po koľkých rokoch, až 10 ročiach. Až 20, no. Takže medzi tými vzniká priestor, dajme tomu, vysadiť iné dreviny a možno aj tie isté odrody, ale na slaborastúcich podpníkoch, ktoré vlastne, keď si začnú priestorovo vadiť, tak tie už budú pomaly dožívať. A stále buď ich môžem vyrúbať a nechať priestor tým veľkým, alebo ich udržiavať nejakým radikálnym rezom a ešte ich pár rokov vlastne na tom radikálnom reze v malej korune udržať. Ale stále ešte medzi tým máme priestor, dajme tomu, na nejaké kríky, a medzi tým máme priestor ešte na podporné dreviny, dajme tomu, ktoré môžu viazať dusík, alebo ktoré môžu podporovať mykorízu. Ako napríklad vďaka tomu sme teraz zistili, že lipa je veľmi dobrý podporovateľ tej arbuskulárnej mykorízy a veľmi rada vytvára tie vzťahy. Takže použili lipu, vlastne stalo nás to 0 nič a použili sme lipu ako
tú podpornú drevinu pionierskú medzi tým. No a keď už mám urobené terásky, aby sa mi to dobre obhospodarovalo a udržiaval ten sad, vlastne tá intenzívna časť toho sadu, tak prečo vlastne to nepodporiť rovno tým, že tam budem pestovať zeleninu a viem tam pestovať čokoľvek. Čo vlastne nič nové teraz, čo som povedal, tak nič nové som vlastne neobjavil. A to syntropické poľnohospodárstvo vlastne popisuje trochu lepšie tú metodiku, ako toto nastaviť, ako spočítať tie cieľové plodiny a tak ďalej. Viem, že on tam vlastne dosť, tak som dočítal, dosť pracuje s tým, že práve keď na jednom míste rostne víc tých typů rastlín, tak si vlastne vedia pomáhať aj v tých koreňových častiach, aj v tom zastíňovaní, aj v tej podpore. A v podstate vytvárame, neviem, či poznáte pojem gilda, je to spoločenstvo rastlín okolo stromov, tak týmto vytvárame vlastne veľkú gildu, kde je naozaj, ako vravíš, rôzne typy koreňových systémov, rôzne typy rastlín. Tam potom skrz tie typy mykorízy, či arbuskulárna, alebo tá druhá ektomykoríza, tak podľa toho je dobré tiež premýšľať, že čo vlastne, aký typ spoluprác nadväzuje. Ale to už je také možno zbytočne detailné. Že je to vlastne taký, ako z môjho pohľadu veľmi prekvapenie, že ako nový smer, ktorý sa tu objavil a veľmi podobný permakultúre, tak sa pridal do toho regeneratívneho, silopastorálneho, agrolesnického, že vlastne tých systémov je vícero, ale ako vnímam, že stále tá permakultúra to ví keby zaštitovať asi v ten širším okruhu. No hlavne permakultúra sa snaží byť ten univerzálny dizajnerský systém. A všetky tieto veci, alebo techniky, berie ako techniky. A snaží sa vytvoriť ten rámec, ale mňa celkom bavilo sledovať, že aj regeneratívne poľnohospodárstvo zase berie ako permakultúru, ako jednu z techník, že každý má potrebu ten svoj prúd, ako si povedať, že my to celé zastrešujeme a tí ostatní majú nejaké techniky, ale tak to je asi jedno v podstate, že to tam ego treba dať preč a robiť to, čo dáva zmysel. A môžeme sa teda dostať už aj k tým ďalším projektom, ktoré máš aktuálne. Ja to neviem, či ťa sledujú ľudia, tvoje facebookové, ale včera si sdílal veľmi krásne obrázky jazírka, ktorý vypadá skôr jak nábytek, ktorý sa naplnil vodu. Áno, je to také. Veľakrát padla hláška, že už sa s tým toľko nebabraj, že v kuchyni to nemám také rovné. Že či nám povieš víc o tomto projekte? No je to projekt u Maroša, vlastne tiež permakultúrneho dizajnera v Jarovciach pri Bratislave. A cieľom bolo vytvoriť kúpacie jazierko v nejakom priestore, kde bol predtým betónový bazén. A snažil som sa využiť ten priestor čo najviac, čo som si myslel, že bude vlastne zjednodušenie si práce, ale v konečnom dôsledku to bolo výrazné skomplikovanie si práce, lebo sme sa museli triafať medzi 3 múriky, ktoré neboli rovné ani v jednom smere, ale chceli sme ich zachovať. A z tej pôvodnej jamy bazéna a z tej konštrukcie sa nepodarilo využiť nič, pretože základ končil v tej hĺbke, do ktorej sme potrebovali dokopať tých betónových múrikov, čiže by nám to veľmi zmenšilo veľkosť tej kúpacej časti a zároveň mi tam hrozilo, že sa nám tie múriky vlastne zosunú dovnútra, takže to si vlastne Maroš odstraňoval celé sám s partiou. Tam bolo pekne vidieť, že aké dôležité sú sociálne zdroje a sociálny kapitál. Pretože Maroš je tam očividne v Jarovciach ten človek, ku ktorému vlastne všetci chodia na pivo a po dobrú radu a požičať si kus náradia, takže vlastne on akože vyhlásil medzi kamarátmi, ideme búrať betón a zrazu tam bolo 16 ľudí, proste 2 basy piva a búral sa betón, takže lebo ešte ďalšiu vec som zabudol povedať, že bol tam problém dostať sa tam s bagrom alebo akoľkoľvek technikou, čiže celé sa to kopalo ručne. Potom ku koncu už na odstránenie najväčších betónov predsa len prišiel bager, lebo to už proste bol poctivý betón a nedalo sa to nejak rozbiť. Takže musel tam vypíliť nejakú konštrukciu viniča, aby tam bager prešiel a podobne.
Takže vlastne celé to vykopali ručne a posledný kúsok došiel odstrániť báger. Ale ako všetci na to majú dobré spomienky, a kým sme to realizovali, nejaký mesiac sme tam strávili. Sa tiež už smiali, že už sme tam jak doma. A stretol som vlastne všetkých tých ľudí postupne, čo sa tam vymenili, ktorí tam chodili, takže nikto z toho nemá nejakú traumu. No a koncepty, ktoré sme tam použili, tak bola vlastne tá drevená kupacia časť, ktorú na posledných projektoch tých kupacích jazierok používame. To tak vzniklo u Janky Konárikovej v Žiline, kde ešte s Čestmírom Holušom, asi tiež poznáte. Od neho som sa veľa vecí naučil ohľadne jazierok. Tak sme tam vymysleli, že jak spevní to jazierko, keď Janka odmietala betonovať, lebo betón už smrdí aj stavebným povolením. A aj v zmysle toho odstraňovania, že ako teraz som to popísal ako vtipnú príhodu, ale bolo to mesiac roboty odstrániť ten betón odtiaľ a to bolo malé. To bol malý bazén pomerne, hej, že my sme teraz vytvorili niečo oveľa väčšie kúpacie ako to, čo tam bolo. Tak sa rozhodla, že zásadne nechce betonovať, ale chce kúpacie jazierko s tým komfortom, s tými kolmými stenami a proste, že ja vám verím, vy to nejak vymyslíte. No tak sme vymysleli toto. Myslel som si, že sme to vymysleli, ono to očividne aj Čestmír niekde videl predtým už niečo podobné. Tak sme u nej robili prvú takú drevenicu, že sme vykopali veľkú jamu, rozložili fóliu, tam postavíme v podstate zrub aj s tými preplatovanými rohmi, aby sa to proste zaseklo do seba, pretože pod vodou vlastne ako to chceme spájať, že ináč ako nerezové vruty, alebo nerez je tam jediný možný materiál, ktorá je vlastne mäkká a pružná. Čiže tú nerez používame vlastne pri tej stavbe, ale robíme to tak, aby keby sa povolili vruty, tak aby to celé nejak držalo. Takže u nej sme robili 3,5 x 10 metrov, že rovno ako že bum, kúpalisko. A To je fakt, no. dopadlo 10 metrov? 10 metrov je tá kúpacia časť dlhá, hej, plus ešte nejaké okrajové zóny. A akože celkom to fungovalo, paradoxne to nebolo až také strašné, tak vlastne postupne na každom projekte trošku posúvame ďalej. No a tu sme si vymysleli, že tým, že to chcel vlastne 6-metrové, že tak nebudeme to nadpájať, ale spravíme to zo 6-metrových trámov. A keď som si zrátal, že ten hranol 15x15, ktorý používame z červeného smreka pri 6 metrov dĺžke váži nejakých 180 kg. A že jak to ideme do tej jamy vlastne umiestňovať, aby sme sa z toho nezbláznili, že už predtým, keď sme robili ako z 5-metrových hranolov, tak vlastne sme sa dávali potom pár týždňov dokopy s chrbticami. Tak ma napadlo, že spravíme to z 10 na 10 hranolov a potom to obložíme ešte fošnami 5 cm hrubými, ktorými vlastne to stiahneme, lebo tie hranoly sú rôzne vykrútené a rôzne banány v každom smere, raz je vrtula, alebo vrtula s banánom úplne najlepšie. Že človek si aj podľa krásnej šablóny vyreže proste tie spoje a potom to tam položí a zistí, že to je úplne ináč celé. Tak vlastne, že to zrovnáme tými fošnami. No ale to samozrejme bolo, že 1200 vrutov a tak ďalej, čo hej, teraz vymýšľame, že jak to spraviť bez tých vrutov a jak to spraviť jednoduchšie. Čiže tá drevená vaňa, hej, aby som sa dostal k pointe, je aj nosná, aby sa nemusela robiť betónová konštrukcia. A je aj oveľa príjemnejšia, ako keď je tá betónová konštrukcia. Lebo keď sa robí tá betónová konštrukcia, tak sa to dovnútra oliepa fóliou. A čo pre nás bol jeden z tých dôvodov, že prečo vlastne nie, robili sme jedno jazierko, tam sme vlastne aj niektoré veci robili spoločne. A aj to oliepanie vlastne samotné. Môžeme sa aj k tomu dostať, k tomuto jazírku. Pri tom lepení, že EPDM, používame fóliu EPDM, čo je syntetický kaučuk, čo je v rámci ponuky fólií akože veľmi vďačný materiál. Dobre sa s tým robí, dajú sa kúpiť veľké kusy, je to pomerne ekologické, že nevznikajú nejaké extrémne svinstvá pri výrobe, nič sa z toho neodparuje, je to UV stabilné, je to chemicky stabilné. A kým to nezačnete lepiť. Hej? A lepí sa to takými parádami, že svetovaní sme z toho boli 4 dní a vždy
vždy mi je do smiechu, keď otvorím akože tú pixelu, že ani tej troške som sa nevedel vyhnúť, hej, čiže snažím sa to minimalizovať, to lepenie, občas je to nutné, hej, aj za záplatu samozrejme človek potrebuje zalepiť. No ale na ten betón sa to oliepa proste z viacerých kusov, čiže sa robia spoje medzi fóliami, to je jedno lepidlo, potom sa to oliepa o ten betón, to je druhé lepidlo na báze neoprénu, hej, ale smrdí to jak chemoprén proste, hej, a teraz sa to musí odvetrať, aby to zaschlo, že človek tam stojí pri tom a 10 minút čaká a dýcha tie výpary, kým sa to nalepí. Takže celý ten proces je tak vlastne nepríjemný a zostane toľko rôznych framforcov z toho a podobne, že vlastne nám to úplne nestalo za to. A vo vnútri človek aj tak sa potom kúpe v gume. Hej? Že keby z toho bol aspoň nejaký benefit, že už keby bol tie betónové tvárnice znútra, tak si myslím, že by to vyzeralo estetickejšie, ako keď sú zvonku. Tak vlastne toto bola taká najväčšia motivácia, že robiť tie drevené vane. No a potom vlastne, jak sme si mysleli, že čo sme objavili a tak nesmelo sme s tým robili, tak som zistil, že v Čechách a na Slovensku sú asi 3 firmy, ktoré to robia. Neviem presne, aké používajú konštrukcie, lebo proste nikto sa tým nechváli úplne, že ako to konštruuje, ale drevené kúpacie jazierka vlastne sme nevymysleli. No. Stalo sa mi to v rámci mojej cesty permakultúrou niekoľkokrát, že som si myslel, že som niečo vymyslel a zistil som, že už je to 10 rokov vymyslené. No. A niekto sa tým živí. Zopakujem tú otázku, hej, že či si nerobím research. Robím, len niektoré veci sa veľmi, akoby, nenájdeš to podľa toho kľúčového slova. Hej, že teraz know-how sa nepredáva až tak často, že keď človek získa něco, tak a ví, že je v tom jedinečný. No, ale že trebárs, hej, nevedel som vlastne, že ani čo, že občas vlastne nevieš, čo googliť vlastne presne, hej, že AI je na tieto rešerše super teraz. Na druhej strane veľa vecí, aj teraz, keď nejaké produkty vyvíjam si v hlave, tak ako konzultujem to s ňou, ale veľa vecí nevie o tom. A potom to nájdem s odstupom, najmä tomu, že keď už ja to vymyslím a viem čo, tak potom to až nájdem, že už to viem pomenovať, že čo vlastne som vymyslel. Ale kým rozmýšľaš a nevieš úplne čo, tak ťažko sa niektoré veci hľadajú. Takže toto zrovna mi ušlo úplne, no. Existuje. A tak se vrátím teda, že vlastně ta fólia v tom jazírku je teda nelepená, že vlastně za tím drevem normálně jsou tam poskladané faldy a je to nelepená fólia, hej? Áno, aj. Principiálne áno. Tu práve to nám skomplikovalo, že sme sa potrebovali trafiť medzi múriky a je jazierko ukončené múrikmi. Tak bohužiaľ sme sa nevyhli tomu zelenému lepidlu parádnemu. Čiže tá fólia je olepená na tých rovných častiach o múriky, aby sme ju dokázali tam vlastne ukotviť a aby nepadala. No. Ale to je len to je tak lokálne, hej. v tomto prípade 20 cm, hej, že nie je to proste celá vaňa a je to takýto kyblík namiesto veľkého 20-litrového vedra. A druhé lepenie ešte, čomu som sa nedostal, je vlastne tá filtračná časť, že ako konkrétny spôsob filtrácie, čo používame, že tá filtrácia je ako koreňová čistička vlastne zvlášť k jazierku pridaná a to spojenie jednej a druhej fólie, tam sme sa to pokúšali robiť z jedného kusu, ale to je tak pracné a tak akoby nespoľahlivé a toľkokrát človek zbaľuje fóliu a rôznymi pocitmi vlastne sa mu stále posúva tá dĺžka, že sa mu môže stať, že to zrazu nevíde, alebo že zostane zase 3 metre fólie niekde odrezok a podobne. Tak a plus ešte tým, že sme mali teraz do tvaru L tú filtračnú zónu, čo som vôbec nevedel, jak spraviť z jedného kusu, tak vlastne sú to akoby dve oddelené fólie, ktoré sa v tom bode prepadu zlepia bodovo. Čo je zase metrový spoj s nejakými rohmi. Takže to mi došlo jednoduchšie, ako vyrezávať kadejaké nezmyselné tvary. Pokud jsme spolu dokázali oblepit celou betonovou vaňu, teda aj z kolegů od Firestone. No. Kedy vlastne to byly metrové, to bolo koľko, akože to bolo možno aj 20 metrů spojů. Minimálne. No.
No určite viac, lebo však tam sa to robilo z tých pásov na celú dĺžku jazierka, čiže tam 20 metrov bolo iba mimo tej vane na tie áno, mimo spoje. tej vane, no ešte plus, no. Takže už takáto malý spoj je vlastne. Snažím sa tomu vyhýbať, ale zrovna toto sú miesta, kde to má zmysel. Hej. A ja s jednou pixelou toho lepidla na lepenie tých spojov už chodím 2 roky a vlastne neubúda z toho. No takže vlastne ste teda vykopali starý bazén, vložili tam, asi použijete aj geotextíliu, ne, pod PDM-ku. Čiže geotextília pod fóliou, ako fólia by vždy mala mať tam, kde sa dotýka niečoho tvrdého, či z hora, či z dola, tak by tam mala ísť geotextília. A snažili sme sa tiež tam na tom šetriť rôzne kedysi dávno a hľadať čo najlacnejšiu a tak ďalej. Za euro 50 m2 sa dá zohnať 500 gramov na meter štvorcový šedá. Väčšinou robíme, alebo doteraz sme robili z 300, to je tiež niečo, čo robím si rešerš, ale teraz som na ňu prišiel proste, že za tú istú cenu, čo kupujem proste 300 bielu, tak sa dá kúpiť šedá, ktorá aj lepšie vypadá, keď náhodou niekde vykúkne 500. Takže na tom sa neoplatí šetriť, hej, v rámci celej tej investície, obzvlášť keď tam robím ten drevený tvrdý bazén, kde bude proste hrana sa dotýkať nejakého... A dávaš teda už, ešte keď sme u toho vlastne tej hrany, dávaš aj akože fólia, geotextília, drevo, alebo akože už je, drevo je prímo na fólii? Určite geotextília, jak som hovoril, medzi každou tvrdou vecou a fóliou geotextília, čiže aj medzi drevom a fóliou dávam geotextíliu, určite. Na to by som si netrúfol urobiť to bez. Lebo čo tam je vlastne najväčšie riziko tohto prístupu je, že ak sa prederaví fólia niekde pod tým drevom, tak nechcel by som to zažiť úplne. A dostaneš, tak vieš to rozobrať. Vieš to celé rozobrať, ale to znamená odobrať kraje, lebo čo je vlastne také, akoby, taká zamotávka pri tej realizácii, že vlastne tá jama musí byť vykopaná väčšia, ako je tá drevenica vo vnútri. Rozloží sa tá fólia, postaví sa drevenica, fólia sa musí zbaliť dovnútra a musí sa to obsypať od vonku. Hej, čiže závisí, akú kvalitnú, aký je podklad. Teraz sme vykopávali tam z jazierka, hej, po vode Dunaja, vykopával sa tam štrk normálne betonársky a za to platím 24 € za tonu, on to tam kope na záhrade, hej, takže tým sme to obsypali naspäť. Tam treba dávať pozor, že keď sa kope niekde medzi domami alebo niekde na stavebnom pozemku, že častokrát sú tam nejaké zlomené škrydle alebo nejaké fľaše rozbité alebo čosi, tak tým treba veľký pozor dávať pri obsype, že buď to nejak rozumne, keď je veľký priestor na obsyp, tak sme to normálne robili, že veľká doska, nejaká OSBčka a vždy polovica sa nasype z toho, čo sa potrebujem zbaviť, tá vonkajšia, a potom dám piesok vlastne z tej vnútornej strany od fólie a takto krok po kroku sme to obsypali, ale už sme to obsypali aj pieskom, lebo vlastne nebol materiál, že celý dom, všetko vo veľkom svahu, čiže sme využili všetok materiál na rozplanírovanie a bol tam veľmi lacný obsypový pieskovec. Že najlepší materiál, za akým som robil asi, hej, a to sme tam sypali, 2 Tatry tam zmizli v tom obsype. A do toho sme potom sadili ešte tie okrajové trvalky, že sme tam primiešali trochu kompostu a to vlastne zatiaľ najlepší substrát, do akého sme sadili trvalky, že vlastne ten pieskovec drvený, alebo ani nie drvený, to nič krabhu, nejak iba a ten pieskovec s kompostom a všetko tam ide úplne neskutočne. No, takže vlastne sa to obsype, potom zase do nejakej výšky terasy, zase sa to rozbalí a tu sme ešte si vymysleli, že rozšírenia rôzne, doľava, doprava, aby bolo proste leknovisko, potom nejaká sedacia časť, detská zóna bola v zadaní a všetko v nejakej inej výške. To sme našťastie potom nejak do jednej výšky aspoň strelili, čiže sa to obsypalo do tej výšky, zase rozbalilo, postavila sa tá väčšia drevená časť, zase sa to zbalilo, zase sa to obsypalo. Zase sa to rozbalilo už posledný krát, takže takto vlastne na fázi. A keď sa to robí vlastne aj tá filtračná časť z jednej fólie, tak sa to ešte o niekoľkokrát viac celé zbaľuje, rozbaľuje. A je to proste dlhá, obrovská fólia nejaká, hej, takže
Preto to delíme na dve časti. To by zábava. Určite. Takže, ale hej, ako taký zajímavý projekt. Akože vyzerá to tak jedinečne, že... No, toto zrovna nie je fakt nejaká že problematická časť, keď už človek to vlastne robí, že niekoľkýkrát a už vie, že čo ho čaká, tak si to navrhne tak, aby to nebolo nejak strašné, že teraz som to vedel robiť sám. Hej. Predtým, keď sme robili jazierko, bolo 5x5, k nemu celá tá regeneračná zóna bola zhruba tiež 5x5 a ešte na konci vlastne pani chcela lotusovisko, ktoré vlastne má byť, aj tá voda mala byť spojená, aj ono úplne nemá byť to lotusovisko napojené na filtráciu, lebo to je úplne, lotus to je vlastný svet v svete, to je že lekno je taký plevel, že to je také intuitívne, že to hodíš niekde do žaburiny a ono ti poďakuje a pekne rozkvitne. A lotus je taká citlivka, že vodná rastlina, ktorej akože zlomíš koreň, tak jej do neho natečie voda a umrie. Hej, že, takže to bolo také celé akoby dlhé a vlastne, ak sme to stavali od tej drevenice, tak sme celú tú dlhú časť, to bolo na 10 metrov fólie na obrovskú šírku 5 plus 2 plus 2, 9, neviem koľko bola tá šírka zase v tom druhom rozmere, tak vlastne sme to celé rozbaľovali a zbaľovali, lebo sme tam robili tiež nejaké odskoky a tiež tam zostávala po starom bazéne kus platne, čo už ako nebola energia vyberať, tak tam niekde zostala pod tým, ale museli sme dorovnávať nejaké výšky, takže vlastne to balenie, rozbaľovanie tam bolo strašné, že tam sme na to museli byť traja to zbaliť a rozbaliť a tam už to riziko roztrhnutia napríklad je väčšie, čiže to už tam je dobré to nepreháňať vlastne s tými okrajovými zónami potom okolo. Alebo teda práve využiť ten spoj, ne, že vlastne... Prípadne využiť ten spoj, čo je ale vlastne problém pri tom lepení a nadpájaní, že ono je, tá fólia vlastne vo výsledku je pekne rovná na tých rovných stranách, ale na rohoch vlastne tým, že ak sa z toho 2D tvaru dostaneme rôzne cez 3D, tak tam je úplný, že VR šalený, tam to je nezlepiteľné. Čiže, a to sa mi teraz stalo, že slabo som odhadol, okoľko mi uberie ten obsyp z toho materiálu fólie a chýbalo mi 20 cm fólie na jednej strane a na druhej strane bol 2-metrový odpad. Takže, lebo vždy sa dá, EPDM-ka, to je jedna z tých nevýhod EPDM-ky, že v násobkoch 3 metrov sú šírky. Hej, čiže 3,05, lebo to vyrábajú Američania a tí merajú v konských kopítkach a neviem čom všetkom, takže je to 3,05 metra a človek tým pádom je dobré, keď vie si to jazierko navrhnúť tak, aby mal čo najmenší odpad, že ako chcel by som možno menšie, ale však už nebudem meter rezať zbytočný z fólie, tak už ho meter viac potiahnem, čo mi nezmení na rozpočte skoro nič. Hej. No ale tu tým, že sme boli limitovaní tým priestorom z každej strany, tak bohužiaľ akoby sa tomu nedalo vyhnúť. No ale prúser bol ten, že tá fólia proste už ak sa to obsypalo, tak sa toľko skrátila, že už mi to nevychádzalo, takže som to musel lepiť. Našťastie to vyšlo dobre, to vyšlo, hej, že jak malo, ale v tom rohu už je to fakt nezalepiteľné, lebo tam ten fald je... Tam je najlepšie potom spraviť ten naozaj organický okraj, že to zase pekne rozprestrieť, spraviť tam tú pličinku na nejakých 40 cm, dajme tomu, potiahnuť ju ešte kľudne 1,2 m a vysadiť tam tie rastliny tej plytkej zóny. A zjednoduší to vlastne aj to robenie toho okraja, aj to je príjemnejšie, krajšie a vlastne to vyrieši veľa problémov. No, toto je vlastne asi jeden z dôvodov, že proč ešte veľa ľudí používajú PVC, ne? Že tam to lepení, to tavení je oveľa jednoduchší. Áno, PVC, ja mám k tomu ideologický odpor, že, ale chápem ľudí, ktorí s tým robia, však Juraj Margoč, od ktorého vlastne aj veľa know-how som tiež načerpal, od ktorého aj beriem nejaké tie základné technológie, aj fólie, tak ten stále si tak akože trošku robí posmešky z toho nášho EPDM, že však to PVC proste funguje mu roky, hej, betónová vaňa a to PVC tam olepí, keď trochu preženiem, že cvičená opica s teplozdušnou pištolou.
a keď sa tam spraví diera, tak dojde zase s takou záplatou a teplozduškou a nemá z toho žiadny odpad, hej. Ale aj tá životnosť, aj ten spôsob práce a tak ďalej, nie je to môj svet proste, hej, že chápem, keď to niekto používa, ale nie je to moja cesta. No. Vlastne je to riziko na toho uvoľňovania do vody, že vlastne aj potom, čo ja teraz som robil nejaké repasy, tak viem, že tam práve, keď je špatne urobený ten prechod hladiny a sucha a vlastne svíti slnko, klesá, stúpa tam voda, premrzá to, tak práve tam častokrát dochádza k protrhnutí PVC. No, tam sú najhoršie tie bubliny, že keď je to dokonale nalepené, tak to je vraj menší problém. Neviem, nie som akože odborník na PVC, ale keď niekde je bublina, tak tam sa tá fólia hýbe a ona vlastne tvrdne. Ona po 10-15 rokov je v podstate takmer tvrdá a už ju človek vie občas zlomiť. Však stalo sa mi, že som malé jazierko 6-ročné. Myslím, že to bolo zrovna na tej škole permakultúry. To prvé jazierko, čo robili, tiež to bola nejaká fólia, čo cestou niekde v Horbachu kúpili, čiže PVC. A že im klesol breh, že keď som už tam, že či to nemôžem opraviť, tak som to tam obkopal, zdvihol som tú fóliu na kraji a zostala mi v rukách odlomená po 6 rokoch a bola pomerne prihádzaná. Hej, takže, a sú rôzne, samozrejme, sú kvalitnejšie, menej kvalitné aj tie PVC fólie, ale ja sa tomu vyhýbam. Dobre, takže už máme obúchanú jamu drevem, obsypanú. Ešte jeden detail, že tým, že sme išli do múrikov a vymysleli sme si, že okraje fólie budú preložené obkladom, vlastne tiež vo šľami z červeného smreku. To ukončenie, hej? To ukončenie, takže vlastne nevidíš koniec fólie, hej, olepíš to o ten múrik a návrtaš do múrika obklad. A tiež taká vec, že čo mi mohla dojsť, ale zvyčajne sa netriafame k múriku, že ten VR, ktorý ti vyjde v rohu, tak to ako neschováš pod dosku proste, lebo tam je toľko materiálu nahromadeného, tak tam nastala kreatíva. Tak sme vymysleli rôzne nové lavičky, ktorými sa to zakrylo a vlastne toto je to spoločné, čo má napríklad, že programovanie, medzi programátormi sa hovorilo takéto it's not bug, it's a feature, proste nie je to chyba programu, to je akože základná funkcionalita. Tak problém je riešenie v permakultúrny princíp, čiže vidím, že tam mám problém, tak nehľadám, jak to schovať, ale hľadám, ako by som to mohol celé zlepšiť a pritom sa to schová. A posunúť. Takže toto ešte, že oni tam fakt tam vznikne kopa materiálu na tom rohu a pokiaľ to neviem rozprestrieť do plochy, tak ho nejak musím schovať. A k tomuto vlastne to je tá kúpací časť, tam aj sú nejaké rastliny, alebo... Áno, vždy na tých okrajoch sa snažíme. Oni tam nie sú akoby funkčne až tak nutné, keď už je tam tá dostatočne veľká externá filtrácia, ale sú tam fajn aj pre to pocitové zmäkčenie toho priestoru. Určite aj biotopovo je to super, že to bolo napustené 4 dní a už tam potápniky behali, čo je úplná paráda. Ja tak zistím zaujímavé, že akože larvy potápniku sú najväčší dravci na komári larvy. Áno. Že vlastne akože ani než ryby alebo žaby, ale pre potápnici vylovia z tej vody tých komárov. Do čoho sadíte, ak sa smiem spýtať? Ja ešte sa vrátim k tomu tvaru, toho teda kúpacej časti, že Áno. prečo teda nemôže sa robiť akože oval? Alebo prečo? Môže. A otázka je, že z čoho, aby bol staticky pevný? Určite je krajší. A z dreva ťažšie sa robí, keď je pravouhlé a rovné, dlhé. Akože... No, tak dajú sa ohýbať dreva, ale to sa zase bavíme o úplne inom projekte, hej, že ohýbať nejaké nosné trámy. No tie spoje, práve o to ide, že keď je to obdĺžnik, tak to vieme spraviť jak drevenicu, hej, nerobíme úplne rybiny, lebo vieme, že dovonku sa nám to nerozpadne, ale iba také polpláty. A vieme dosiahnuť to, že keby bol nejaký protitlak zvonku, že dajme tomu zvýši sa spodná voda, zamrzne alebo čosi, tak to drží. Ale ako náhle my spravíme oblúk z malých kúskov, tak je tam strašne veľa spojovacieho materiálu a tá pevnosť ako nič nedrží o nič v podstate, hej. Tady možno by som Ale povedal, že... vrta mi to v hlave ináč, ako táto otázka, už ako dobrá otázka, ale tiež až keď to vymyslím, tak zistím určite, že niekto to tak robí už dlho.
Ale aj druhá vec je, že vlastne u jazírek, pokiaľ sa nerobí tá, akože tá vlastne spevnená drevená časť, tak akože prirodzene sa robí ten breh, len to potom vychádza to jazírko obrovské, že keď si vezmeme, že ako my nemôžeme ísť víc než tých 45, to je na ďaleký metr hĺbky, plus musíme robiť terasy, tak vlastne, aby sme sa dostali do 2 metrov, tak vám každá strana vychádza okolo 4 metrov délky. A ešte keď tam chcem kúpací časť na spodu, tak sa vlastne dostávate keby do 10 až 12 metrov širokého jazírka. Že pokiaľ sa tým prirodzenými okremou, však lebo kúpať sa A môžete stále aj... na kraji oslizlú fóliu okopávate, hej? Čiže... Že je to vlastne veľmi pomalé, preto sa vlastne robia buď tie betónové, anebo teda drevené, tie kúpací časti, že my dokážeme sa dostať do veľkej hĺbky na malém rozmeri. A keby nepotrebujeme to pomalé klesání, ktoré pokiaľ tam není tá spevnená konštrukcia, je nutná. A tie materiály sú rôzne, čo sa dajú použiť. Už som videl, že niekto si nechal doviesť, že ako tento princíp, že rozbalená fólia a na tom sa niečo postaví a nechali si tam doviesť betónový septik. A nepoužitý samozrejme, hej. Bez tých horných, dolných častí. A zložili im to na tú fóliu, čo ja by som akože, takto by mi bylo srdce, že či sa to tam niekde neprederaví, lebo to je váha. To už ľahšie opravím tú drevenicu alebo dieru pod tou drevenicou ako pod týmto. A plávali v tom, alebo sa robieva, že kameň betón proste. Buď sa to dá obložiť kameňom, čo akože zase, kto robil údržbu jazierka, tak úplne není nadšenec väčšinou, lebo oni všetky tie povrchy osliznú, oriasia sa postupne do nejakej miery, viac alebo menej, niečo na tom narastie a treba to raz za čas povysávať a tak ďalej. A keď je to zvlnené tým kameňom a kopať škár a tak ďalej, tak tá údržba je potom strašidelná. Ale zase závisí, kto čo očakáva, aký výsledok. Hej. Alebo sa to dá betón a nejakým štiepaným kameňom plochým, hej, vyložiť a tam sa dá tvar hociaký vyrobiť. Hej. Ale už je to zase betonované na tej fólii a tiež sa mi stalo teraz, že bol som prvý deň zákazníkov, ktorým sme robili aj design, aj orezy a všetko možné. Že jeden deň som im rozbehol akoby projekt, poradil, ako to majú robiť a potom si to dorábali a už v tej časti napríklad, kde som nebol, tak očividne niekde praskla fólia pod betónom, lebo to bolo jazierko pre kačky a pre husy a pre hydinu, takže ako ma napadlo, že však najlepšie bude to betónom akoby ochrániť, aby nepoškodil niekto pazúrikom tú fóliu. Ale stalo sa, že očividne betón poškodil fóliu niekde, hej, čiže je tam potom, našťastie to je malé jazierko, ešte nás to čaká, to pátrať a vymýšľať, že ako to vlastne ideme opraviť. Čiže no, má to svoje nevýhody, hej, že keď sa to spraví dobre, tak už asi by to malo byť takmer večné, ale no, takmer večné není večné. To je tiež dobrá otázka. Drevo pod vodou je takmer večné. Sú to 10 ročia, ak nie 100 ročia, ako to smelo hovorím každému, že ho to prežije. Ale problematické sú časti, ako tie obklady napríklad, keď som hovoril, že je ukončený okraj obkladom, že polka obkladu je vo vode, polka je nad vodou. Hej? Že tam to vlhké, lebo čo rozkladá drevo v prírode? Hej? Prečo sa drevo rozpadá v prírode? Huby. Lebo ho chrúmu huby. A huby potrebujú síce vlhkosť, ale potrebujú prístup k vzduchu. Hej, potrebujú kyslík na to, aby fungovali. Pod vodou nežijú. A pod vodou nežijú teda huby. Hej. Holický zámok je na dubových valoch vlastne, že prirovnávajú staticky to k železobetónu. No. Áno, ale musí byť pod vodou. Musí byť pod vodou. Čiže vždy sú problematické tie časti, čo vyliezajú nad vodu. Ale myslím, že z otázky bolo pochopiteľné, že či teda drevo vydrží pod vodu, že či sa nerozloží. Áno. Je rozdiel teda, aké drevo použiješ? A či aké drevo použiješ? No toto je, k tomuto napríklad som nenašiel dostatok zdrojov. Tradične sa používa červený smrek, lebo je to také, že hovorí sa tomu dub chudobných ľudí, hej, že je to za cenu skoro smreka a zároveň to má životnosť skoro dubu. Takže je to také univerzálne drevo. Benátky stoja na jelši. Hej. A zohnať jelšové rezivo je celkom problém. Ty možno zrovna máš, alebo mohol by si mať, ale bude. Dobre, čiže keď budem chcieť robiť konečne z jelše, tak volám tebe. A určite by sa z toho robilo lepšie ako z toho červeného smreka, ale hej, vyberáme z palety toho, čo bežne máme.
Dub je drahý, ťažký, farbí vodu dlhodobo taninami do hneda, hej, že jak dvakrát vylohovaný pigičaj. Takže ten červený smrek je taký kompromis, ale v princípe by to malo byť takmer jedno. Hej. A že tá jelša napríklad je drevo, ktoré keď nechám pohodené na zemi, tak za 2 roky ho rozkopem na prach, lebo zhnie úplne, ale ako náhle ho dám do vody, tak stvrdne na betón. Hej. Takže Teda je to drevo bez jakékoliv úpravy, hej? Čisté. no, áno, bez chemickej úpravy, a tým myslím ako aj prírodno-chemickú, hej, že bez olejov alebo niečoho takého. A akurát ešte prvé, čo sme robili, tak to bolo, že normálne spíli, jak vyšlo nehobľované, lebo oni aj tie vlákna vlastne zmeknú pod vodou. Takže je veľmi malá šanca, že sa vám niečo zadrie, ale teraz sme prešli k tomu, že tam ten povrch je proste prehoblovaný. Hej. Tá finálna strana je prehoblovaná. Čo červený smrek má taký trošku problém, že on má fakt také tie mikrotriesočky, ktoré kým to naozaj nie je rozmočené, tak sa vedia byť nepríjemné a nedá sa to vytiahnuť, lebo je to úplne jak vlas. No, to je taká drobná nevýhoda, ale už potom o hobľovaní a pod vodou, tak to není problém. No a vyhýbal by som sa agátu, hej, že už sme v malých prvkoch nejaký rám na skimmer použili agatové hranuly a tak ďalej, alebo prípadne nejaké stojky na molo, ale určite by som to celé nerobil z agátu, lebo agát má jedovaté drevo. Čo by tu mohlo byť, akože samohovanie asi. Zase je otázka, hej, že ako v skutočnosti sa to bude chovať, ale nemám potrebu to riskovať. Lebo agatové rezivo vlastne tiež ako není úplne bežná vec a jednoducho získateľná, hlavne v tej veľkej podobe, takže... A tí samotní používateľe nie sú nejak sklamaní, teda záleží od toho, že aký sklamaní v tom zmysle, že proste si predstavovali možno nejakú inú tú kvalitu tej vody, ako... To je tiež dobrá otázka. Zopakujem trošku, že teda, jak sú užívateľe, jak hodnotia, či nie sú sklamaní ohľadne kvality vody, že jak to vnímajú oni tú kvalitu. Tiež čím dlhšie to robíme, tým ja sa snažím ľuďom komunikovať, že čo majú očakávať, aby nezaplatili za falošné očakávania. A už sa nám stalo, ale ani nie kvôli kvalite vody, ale napríklad kvôli žabám, hej, že sa zrušil projekt, lebo proste každému hovorím, budete mať žaby, budete mať veľa žiab proste, hej, že sú ľudia, ktorí to kvôli tomu, že tá niekoľko nižších desiatok tisícov, hej, výdaj, tak proste ho spravia kvôli tomu, aby tam boli tie žaby. Proste, hej, že je to pre nich motivácia, že naozaj akože chceme tam mať tie obojživelníky, hej, tak mlok veľa hluku nenarobí, hej, ale tie žaby ako sú naozaj pre niekoho demotivačné. A pre niekoho je to proste no-go zóna. A takisto tá voda, zase učíme sa aj my, hej, čím novšia realizácia, tým viac dbám na to, aby tá filtrácia bola dostatočná, aby tá cirkulácia bola dostatočná a tak ďalej. A zrovna na tej škole permakultúry je to jazierko také nešťastné, že vtedy aj, myslím si, že aj domáci zadávateľia a ja takisto sme tak trošku boli, jak to nazvať, prílišne optimistický, tak by som to nazval, plus akože mnohé zmeny nastali, hej, že malo to byť krmené dažďovou vodou, z budovy, ktorá vlastne sa zrušila, hej, čiže stať nebude. Takže sa to krmí inou vodou, ktorá už má väčší obsah živín a ako náhle to má veľa živín, tak už naozaj treba veľa filtrácie a aj tá nemusí stačiť, lebo nie všetky živiny sa dajú odobrať tou filtráciou, hej, takže je tam nejaká starostlivosť a to naozaj človek, že tiež som k tomu akože musel dospieť, že naozaj radšej toho zákazníka odradiť na začiatku a vymyslieť pre neho niečo iné, ako potom riešiť akoby to, že niečo nefunguje podľa predstav. No. Tak ale zase tá kvalita vody, chémia, hej, teraz napríklad som po pár rokoch riešenia problémov objavil, že perkarbonát sodný, hej, čo je v podstate
ekologický prací prášok. Hej, že je to bezpečné voči rybám, je to bezpečné voči rastlinám a spraví to, že to zreaguje, že to uvoľní vlastne aktívny kyslík do vody. Hej. Čiže voda je proste, výsledok je voda a kyslík, hej, viac menej. A spraví to, že to naviaže riasy a všetok bordel olepený proste na spodku to zdvihne. Hej. A potom sa to buď sieťkou pozbiera, alebo keď je dostatočne nadimenzovaná ten obeh. No, čiže ako takto, sú tie prípravky rôzne, hej, sú komerčne rôzne doladené, sú rôzne takéto do it yourself, ako keby jednoduché, aj tie komerčné sú vlastne perkarbonát. Potom sú rôzne enzymy a tak ďalej, ktoré vlastne ako chémia, hej, že celý svet sa skladá z chemických zlúčenín. Ide o to, aké sú, hej, že aj tabakový výluch, ktorý je čiste prírodný, nás vie zabiť, hej, a syntetický vitamín C asi nebude tak škodlivý, hej, tiež ako radšej budeme jesť ovocie, samozrejme, to nikoho nenabádam, aby jedol ten umelý vitamín C, ale len na to porovnanie, hej, že je chémia a chémia, čiže dajú sa aj za to. No, a aktivačné baktérie, áno, to je ďalšia, áno. To je ďalšie úplne celý svet rôznych prípravkov. Zase závisí, aké má kto očakávania. Dá sa veľa vecí mechanicky riešiť. Vysávanie pravidelné, hej, pomáha. Pre mňa to bol veľký kultúrny šok prijať to, že jazierko sa vysáva. A že keď sa v tom chce človek kúpať, tak sa to vysáva. Hej. A potom som zistil, že majiteľia bazénov vysávajú proste minimálne raz za 2 týždne. Hej, čo vlastne raz do roka povysávať kúpacie jazierko, alebo 2-krát do roka, hej, na začiatku sezóny, alebo potom už, jak vlastne to grov sa vyliahne, žubrienky odídu, tak hej, to vysávanie vlastne má veľký zmysel a odoberie veľa potenciálnych zdrojov tých rias a všetkého možného. Ale zrovna, keď sme spomínali teda aj to Hrušovské jazierko, sú tam akoby na tých povrchoch rastie toho pomerne veľa, ale vlastne tá voda je čistá. Hej, kým tam človek neskočí a ten kal a tak ďalej, lebo je tam nedostatočný obeh a podobne. Takže tá kvalita vody vie byť veľmi, podľa toho, ako človek zainvestuje do tej filtrácie, tak vie byť veľmi rôzna. Mohli sú vodu, že potok, že tým pádom by nepotrebovalo filtráciu, alebo... Mohlo by sa jazierko napojiť na tečúci potok? Áno, okej, prepáč, hlavne som to ja navrhol, to opakovanie otázok. Ako technicky asi mohlo, ale je tam viac dôvodov, prečo to nerobiť. Že jednak legislatívny, a to je ten prvý. A ďalšia vec je, že potok vždy nesie veľké množstvo sedimentov. Takže pokiaľ nemáte vyslovene horský potôčik, ktorý legislatívne určite si netreba napojiť do jazierka, a asi to ani není úplne dobrý nápad, tak to zanáša strašne rýchlo tie jazierka. My sme napríklad, keď sme stávali tiež zázemie pre lesný klub, tak sme vyslovene zo stavebného úradu mohli sme mať buď požiarnú nádrž zakopanú pod stavbou, alebo sme mohli jazierko vlastne protipožiarne spraviť. Tak samozrejme ako protipožiarne jazierko, odobril nám to životné prostredie, všetko, hej, razitka a bolo tam nakreslené odbočka z potoka, takže sme ho tak vybudovali. A ako len ílové jazierko bez fólie. Ale už je z toho teraz pár rokov, jak ja tam menej chodím a tak ďalej, tak tam neprebehla údržba, tak je to mokrať z jazierka spravená, že to je fakt množstvo sedimentov a my sme, kým som bol s deckami, sme strašne veľa času strávili stavaním bobrých hrádzi, že to bol aj pre mňa, aj pre nich najlepšie strávený zmysluplný čas spoločný, že na potoku pár kamienkov, pár vetvičiek a rôzne ramená nové sme vytvárali do lúky neudržiavanej a tak. A tam to bolo vidieť, že vždy, keď tam som po dlhej dobe, tak sa idem prejsť cez tie jazierka, aj keď bolo, dajme tomu, že pol metra bola maximálna hĺbka, tak už je to rovina úplná. Že tie sedimenty sa tam rýchlo pohybujú. A nejaká predfiltrácia? Určite sa tam, keď už je nejaký dôvod to takto urobiť, a že to robím akoby s odobrením úradov, alebo tam, kde to nie je ako potok evidovaný, hej, a podobne,
tak určite predjazierka, ktoré viem malé vyčistiť proste a už keď vidím, že sa mi tam buduje ten kal, tak ho vyberám odtiaľ a nevyberám ho z toho veľkého jazierka. Určite áno. Aj kľudne aj kaskáda, nejaká sústava menších jazierok, aby ten sediment mal kde končiť. Sústav čistej filtrácii. Ja sa pýtam, do akej hĺbky je pobrežná zóna účinná? Že do akej hĺbky je Do účinná? do akej hĺbky je pobrežná zóna účinná a kde Sa dopívali vlastne fóliu priamo na tú stenu toho dreveného odkladu. Ďakujem za otázku, že teda bol tam fólia na pobreží na vlastne dávaná na okraj, že takový atypické jazírko a aj by sa dostal, že to je dobre upozornenie, lebo my sme vlastne skončili, ako som spomínal, akože máme jamu, máme kúpaciu časť a teraz teda filtračné rastliny, pobrežné zóny, a ktorú teda vyslovene je keby, že jakým princípem to používaš, jak to bolo tady urobené a jak to má vlastne zmysel. Tiež dobrá otázka. Nebolo to ukončené z hĺbky na tie múriky. Tam pred tými múrikmi bola polmetrová, zhruba vyšla plitká časť zhruba s 10 cm vodným stĺpcom. Takže je tam na dĺžku 6 metrov krát pol metra a 10 cm hĺbka. Do akej hĺbky je účinná? No to je do akej hĺbky rastú rastliny pobrežné, hej, a väčšina je tak od tých minus 40, ale čím bližšie sme k okraju, tým viac rastlín tam prosperuje na tom okraji a úplne najviac asi prosperuje celé spektrum, keď má korene vo vode a zvyšok tela nad vodou. Hej, že tam... No, ale ešte hlubšie, no, akože máš začínaš leknem, ne? Áno, Od 2 metrů lekno ešte zvládá, ne? To sú největší lekna. Áno. Potom máš akože stolístky a vodomorky, ne? 80, Áno, to sú tie áno. Tento typ rastlín, áno, ide hlbšie. A vymyslel som tie akoby potom... okrajové, že sú od tých zhruba minus, dajú sa aj hlbšie, hej, aj pálka, proste na etiketách sa píše minus 40 a pani, od ktorej kupujeme vodné rastliny z Dobrej Nivy, tak mi tvrdila, že videla v 2-metrovej vode raz pálku a išla ešte 2 metre nad to proste, hej, tá myslím, že angustifolia. Takže majú aj oni spektrum, ale väčšine je to najväčšie spektrum rastlín, lebo aj to, čo hovoríš, ako sú dôležité tie rastliny, ale za mňa obzvlášť tie lekná, ale to, koľko je to druhov, hej? Áno, do 10. Áno. Aj to som veľmi by som akože, musel rozmýšľať, aby som ich dal 10. Keď chce kúpiť, tak akože tak 2-3, hej, v tých väčších hĺbkách. Áno. Takže tam je to spektrum, ale je to nejaká bublinatka, hej, ponorená, mäsožravá, akváriová, ten stolístok, ako tie lekná sú základný žrút živín v tej hĺbke. My väčšinou na tie lekná robíme okolo tých 60 cm, už aj do 30 cm, hej, že tie lekná sa dajú dať do rôznej hĺbky. A radšej v kúpacích jazierkách mám teda tie menšie, lebo tie 2-metrovú hĺbku, keď mám kúpaciu, keďže tam dám lekno, tak zožere mi to lekno celú tú kúpaciu zónu, takže... No, to je skôr tých biotopových, že vlastne oni dokážu zastíniť akože tú hladinu ve veľkém, hej. Tak, čiže to biotopové určite tie väčšie lekná. No a tá účinnosť tej rastlinnej zóny, to je... Ako oni čo si tie rastliny robia, ale tam treba mať na zreteli to, že tam je veľmi malá výmena vody medzi koreňmi, alebo teda veľmi malá výmena živín medzi vodou a tými koreňmi. Je tam veľmi malý pohyb. A čím je to jazierko staršie, tým viac sa zanáša ten substrát štrkový, dajme tomu, v ktorom sú tie rastliny zasadené. Aký teda ešte substrát používaš, že aby sme tak... Používame štrk. Akože ten hranaté-vuglatý. No, áno, to je tiež dobrá otázka. Aký je? Hlavne, ako? Tej fólii nevadí teda, že... No preto tam musí byť poriadna geoška, poriadna geotextília. A potom je to viac menej jedno. Nepoužívame vápenec, hej, alebo kameň, ktorý reaguje s vodou a ktorý do nej niečo uvoľňuje. Snažíme sa používať lokálny a keď nie je lokálny, tak je to väčšinou ten guľač. Nejaká frakcia 16, 22, 16, 32. Veľmi závisí, kde sa čo dá zohnať. Ten guľač je funkčne asi na tom najlepšie, že asi tým, že má najviac pórov, tak, ale tých medzier, tak najdlhšie trvá, kým sa to zanesie.
ale častokrát vypadá ako pes na oko. Keď sa niekde z toho spraví, obzvlášť napríklad z toho ipla ťažený, tak ten je úplne biely, svieti proste a že z toho estetického hľadiska je to také, že no, ako takí amatérski záhradníci, keď nevieš čo, daj tam proste kačírek, proste, hej, vysyp to štrkom, takže, ale častokrát ho používame, stále asi najpoužívanejšie, lebo je to, čo je dostupné a funkčné zároveň. Teraz napríklad, keďže sme robili pri Dunaji, tak sme používali frakciu, to bolo, že 22,90. Najkrajší kameň, aký sme použili, vypadá to ako chorvátska pláž, proste úplne... Sadilo sa medzi to ťažšie, trošku som zvedavý, čo budú tie rastliny robiť medzi tým, ale však oni si nájdu cestu. A vypadá to najlepšie. No. Čiže čo najviac frakcií, sa pamätáme to Česmíra Holušu spomínaného, keď som sa pýtal, že aký používa štrk, takže dospel tiež k tomu, že hranatý vlastne častokrát vypadá lepšie ako gulatý, prirodzenejšie a keď som zapýtal, že akú frakciu, tak povedal, že všetky. Že čím pestrejšie je to, že nemalo by to byť pod nejakých, akože už aj 8 mm je tá dolná hranica, ale skôr až tých 16, aby tam bolo dostatok medzier medzi tými kameňmi a až do balvanov, hej, že čím je to pestrejšie, tým lepšie a sadí sa potom do tých rôznych kapies a okrajov, že vlastne keď človek použije tie veľké kamene pomedzi ten, hej, alebo fakt taký tam silne zmiešaný substrát, tak stále je tam dostatok detailov, kam sa dajú tie rastliny nasadiť, že nemyslieť na to, ako teraz robím 10 metrov štvorcových políčko, do ktorého popicháme rastliny, ale vlastne v každý okraj, ktorý tam vznikne, každá nerovnosť, tak je miesto pre rastlinu. A neviem, či to bola zodpovedaná otázka. A ty, No, ešte sa to môžeme sa dostať tému, ešte k tejto vlastne týmto rastlinám, že však bavíme sa o tomto projekte, že tam vlastne používate ako mimo kúpací zónu nejakú filtračnú časť. No, používame aj v kúpacej zóne filtračnú časť, že vlastne používame, ale tu sme použili prvýkrát, že dva typy filtrácie súčasne. Aby som teda základný koncept filtrácie povedal, hej, že čo je zmyslom filtrácie? Zobrať nečistoty a zobrať živiny. Prvé je zobrať nečistoty, lebo už čím viac nečistot zoberiem, tým menej živín mi tam bude hniť, ale stále tam nejaké budú, takže odoberám živiny. A na živiny chudobná voda znamená čistá voda. Takže to robíme biologickým procesom nitrifikácie, čo robia za nás baktérie, ktoré žijú na nejakom substráte, ktoré to chrúmu a dávajú k dispozícii rastlinám potom, aby až potom tie rastliny vlastne to vedia oveľa lepšie zužitkovať. A na to, aby sme mohli to nejak filtrovať, potrebujeme nejaký obeh. Čiže potrebujeme nejak tú vodu čerpať od niekiaľ a niekde ju vrácať. Hej. To čerpanie má zmysel vlastne na dvoch miestach hlavne. Hej. To je povrch, vytvárať hladinové prúdenie, čo väčšinou robí skimmer, čo sa bežne používa aj na bazénoch, nejaká klapka, nejaké čerpadielko za ňou, ktoré naťahuje, vlastne keď lístie spadne na hladinu, tak postupne preprúdi až do nejakého sita, ktoré vyťahnem, vyhodím. A druhý bod, z ktorého má zmysel čerpať, je dno, kde používame dnové v puste, kde vlastne opäť nám sadá ten kal a zároveň tá najmenej okysličená voda, ktorá má potom tendenciu hniť a tie anaerobné procesy. Ono častokrát aj v pôde je to tak intuitívne, že tie aerobné procesy, teda za prístupu vzduchu sú tie dobré, preto sa tá zem kyprí nejakým spôsobom a tie anaerobné sú tie zlé, kde sa rozmnožujú patogény a tak ďalej, preto sa vyhýbame mulčovacím fóliám a tak ďalej. Takže to isté vlastne aj vo vode, aj keď je to také neintuitívne, že aerobné, hej, že vzduch, kde tam je, ale tá zdravá voda má dostatok rozpusteného kyslíka v sebe, hej, čiže snažíme sa do tej vody dostávať vzduch. Takže čerpáme aj z dna, aby sme tú vodu nejakým spôsobom aj kal odstraňovali zo spodu, obzvlášť ak máme ryby, a zároveň tú neokysličenú kvázi hnijúcu vodu, aby sme dostali do filtrácie a do obehu naspäť. No. Za čerpadlom, čo ešte pri kúpacích jazierkách taká zapeklitosť, že nemôžeme používať ponorené čerpadlá, pretože sa kúpeme v tom a elektrika a voda, ako vieme, nejdú úplne dokopy. Takže potrebujeme nejakú suchú šachtu, v ktorej to je
umiestnené a je nejakým potrubím napojené to čerpadlo na jazierko a odtiaľ ide do filtrácie. Zase tých spôsobov zapojenia je niekoľko, filtrácií niekoľko, neviem, či to celé akože asi nejdem úplne rozoberať. Možno konkrétne, teóriu. prečo ste sa tady rozhodli? A konkrétne my, čo používame výtlakový systém, to znamená, že čerpadlo tlačí vodu do filtra. Potom je gravitačný systém, že je rovnaká hladina v jazierku a vo filtri a čerpadlo je umiestnené za filtrom a vyťahuje vodu už čistú z filtra, tlačí ju do jazierka a tým vlastne ako spojené nádoby doteká voda do filtra. My používame ten výtlakový systém, čo v kúpacích jazierkách je bežne používaný, už menej sa používa v rybníkoch, lebo tam je oveľa väčšie to množstvo kalu a tým, že keby sme naťahovali priamo čerpadlom, tak ono ho rozbije, ešte rozvíri ten kal a oveľa ťažšie potom sedimentuje a ťažšie sa filtruje. Alebo aj kúsky krmiva nezjedeného rybami a tak ďalej, tak vlastne rozflákame namiesto toho, aby to už niekde sedimentovalo vo filtri. Ale v kúpacích jazierkách je to OK, ten výtlakový, že my máme, ja si nechávam robiť na mieru šachtu, ktorá je už rovno so skimrom a ja tam dorábam tú klapku potom, ktorú vlastne prirazíme na stenu toho kúpacieho jazierka a iba vynecháme otvor v tej drevenici. Je tam tá skimrová časť, je tam miesto na prípojku z tej novej vpuste a je tam sito. A za tým sitom je pripojené to čerpadlo a suchá časť, vlastne, v ktorej je vzduchovač, čerpadlo a to naťahuje vodu vlastne poza to sito. A tlačí to do filtra a dostávame sa k tej filtrácii. A my používame filtráciu, neviem, jak sa to presne po slovensky volá, že väčšinou že mokradný filter alebo močiarny filter. V angličtine je to väčšinou bog filtration alebo wetland filtration. A je to inšpirované americkou firmou Aquascape, ktorí na to majú samozrejme svoje produkty, z ktorých to skladajú. My to robíme z vecí, ktoré sa dajú u nás kúpiť. A princíp je ten, že nútime prechádzať vodu štrkom. V podstate ten základný koncept je veľmi podobný ako koreňová čistiareň odpadových vôd, ale rieši to, ako, že je to prispôsobené na tie reálie toho jazierka. Hej. V koreňovej čistiarni odpadových vôd, aby sa nezanášala, tak je odkaľované riešené tým, že je tam trojkomorový septik zaradený pred tú čovku, kde prebehne odkaľovanie a do tej čovky tečie už iba voda bez pevných častí. My potrebujeme v tom filtri, keby sme my rovno do tej čistiarne odpadových vôd tú vodu tlačili, tak sa nám veľmi rýchlo zanesie ten štrk. Čo je častokrát, jak som hovoril, pri tých okrajových zónach problémom. Takže máme vlastne tú plochu tej čovky, predstavte si to ako jamu, kľudne pravouhlú, vystlanú fóliou o hĺbke 80 cm. Tak nejak vlastne plus minus aj tá koreňová čistiareň má prierez a trochu zrezané steny kvôli erózii a tak ďalej, že nie sú úplne kolmé. Úplne na spodu je rozvádzacia rúra, dajme tomu 16-20 cm podľa veľkosti veľká, s veľkými dierami, do ktorej je privádzaná voda, ktorá nám rozvedie vlastne na celú tú plochu tú vodu z toho čerpadla. A preto je tam dôležitá tá rozvádzacia rúra, aby tá rýchlo tečúca voda, lebo používam čerpadlo, napríklad tu je použité, že 30 kubíkov za hodinu má obeh. A je to rozdelené, časť ide ešte do trísk, ktoré som nespomínal, na dne časť ide do takého vodného prvku a ja neviem, 2/3 zhruba vody ide do filtrácie. Aby tá rýchlo tečúca voda mala čas spomaliť a to je to, kde ona púšťa tie sedimenty. Že ako náhle spomalí, tak vtedy tie sedimenty tam zostávajú. Čiže je tam, popod celú tú filtračnú časť je tá rúra, čiže normálne odpadová oranžová trubka proste dostatočného priemeru s veľkými dierami. A na tom sú poukladané drenážne bloky. Neviem, poznáte to niekto? Keď potrebujete vsakovať vodu na pozemku, ktorý má... Plastové kletky, hej. Áno, to sú také plastové klietky polyetylenové, deravé, že je to veľká dutina. Čiže z toho je vytvorená dutina na spodku tej filtračnej zóny a na to vlastne ide kameň od najväčšieho po najmenší. Hej, to je taká popoluškovská práca a najväčší problém je vždy zohnať
ten veľký kameň, hej, že 63 až 200, niekde v tom rozmedzi, okrúhly, hej, že to, ak som to aj niekde našiel v ponuke, tak vždy, keď som ho zháňal, tak ho zrovna nemali. Takže buď človek niečo triedí, hej, nejakú inú frakciu, alebo to nejak skladá z lámaného kameňa, hej, ktorý tam nie je ideálny, lebo má menej dutín tam vznikne. No a potom to ide až po tú frakciu, dajme tomu tých 16,32 na vrchu. A vlastne tá voda rovnomerne prechádza celým tým stĺpcom zo spodu hore a vlastne stále sa zmenšuje tá veľkosť tých pórov, takže dokáže filtrovať menšie a menšie čiastočky. No a v jednom mieste je vlastne znížený okraj toho filtra a je vlepená tá fólia do tela jazierka, kde nastane dalo by sa to nejak rúrou kľudne spojiť, keby to bolo ďaleko od seba. Vie sa tam spraviť vodopád, hej, že dá sa s tým už hrať rôzne, že ako keby z jedného vodného telesa do druhého vodného telesa sa vieme dostať už rôznymi spôsobmi. Ale vždy musí byť ten filter aspoň o tých 5 cm vyššie, aby tam nastával ten tok, že keď pretečie filter, tak to nateká do jazierka. A samozrejme, ako aj tú koreňovú čistiareň alebo vegetačnú čistiareň odpadových vôd, hej, tú koreňovú čističku, tak vieme to vysadiť rôznymi rastlinami. A nemusia to byť vyslovene tie rákosy, tak sa to volá trst po slovensky, ale už tam môžeme takú záhradnícku tvorbu. Vrbica treba pekná. Vrbica je úplne môj obľúbený žrút, krásny. No a preto je tam tá dutina, lebo tých spôsobov filtrácie je veľa, aj efektívnych, a otázka je, čo to spraví za pár rokov a ako sa to bude čistiť. A tu, keď sme na rovine, tak tam je šachta, do ktorej sa dá vopchať kalové čerpadlo, ktorá je pripojená až na spodok. A viem to proste, údržba znamená raz do roka vyťahnem zo spodu bordel kalovým čerpadlom a z vrchu to striekam hadicou. Hej. To je jedna vec. A keď je to v svahu, čo zatiaľ vlastne sa nám u Hedvigy tam nebola možnosť, ale vo väčšine prípadov sme v svahu, čiže sa dá niekde, že tam iba šachta so šupatkom, z ktorej vedie hadica niekam dolu svahom a otvorím šupatko a vypustím to teraz napríklad. A to je opäť, že robíme síce kvázi bazén, hej, že ten luxusný prvok, ale keďže stále si hovoríme permakultúrni dizajnéri a vieme, že Maroš tam dolu v svahu má naplánovaný ten domický fóliovník, tak má tie prepady aj tú špinavú vodu z filtra zvedenú rovno do toho fóliovníka, aby si vytápal proste ten fóliovník a už sa s tým celým pracuje tak, aby to bol prepojený systém. Čiže čistenie filtra znamená zaliatie a vyhnojenie fóliovníka. Živiny nepôjde na... Tak. A to je hlavná vec vlastne akože v rámci toho dizajnu tých vodných prvkov ešte, že aké máme tie vstupy, výstupy. Hej, že jednak odkiaľ tam beriem vodu a kam tú vodu dávam a kam tú živinovú vodu dávam. Hej, že na to by sme mali myslieť hlavne. Že koľko vlastne kde potrebujem tie živiny. Tam možno je taká potom veľká otázka, treba jazírek s rybama, ne? Že vlastne títo všetky, co robíš, tí kúpací, tak sú bez ryb. Áno, kde je vyslovene podstatne menej živín. Že tam by sa to úplne inak pracovalo. Alebo dá sa vlastne urobiť kúpací jazírko aj s rybama? Alebo akože co by to... Už ako viacero ľudí sa ma na to pýtalo. Ja stále hovorím, že kúpať sa dá aj v rybníku, ale už to nevolajme kúpacie jazierko. Hej? Že ako náhle sú tam ryby, je to rybník. Ako s tými kačkami. To proste... Už ako náhle sú tam kačky, tak už je to kačacie jazierko a ja by som do toho neliezol proste. Hej? Videl som, čo robia. V Lani sme mali 2 várky po 20 kačiek na dvore. A vyrobil som im kúpaciu vaňu a kvakvapóniu. Poznáte akvapóniu? To je chov rýb spojený s produkciou rastlín, že sa tam filtruje tá voda a tie živiny žerú šaláty a tak ďalej. A kvakvapónia je, že nemáte ryby, ale máte kúpacie jazierko pre kačky a tie živiny vlastne majú tie rastliny z tých rozpustených kačacích hovienok. Celé super, akurát kým boli maličké, kryštálová voda dlho sa držala.
a šalatiky rastli a zrazu sa to zlomilo a tie kačky proste vyprodukovali za 100 litrov kalu proste za týždeň, hej. Lebo oni samozrejme si tam zobáky umývajú, aj krmivo tam je nanosené a no, je to ich obľúbená toaleta, hej, keď si môžu vybrať trávu alebo vodu, tak pôjdu radšej do vody. Takže už to prestalo fungovať skrz to, že ten môj malý systém vlastne nebol schopný zvládať také množstvo kalu. Hej, čo napríklad tento systém by bol v dostatočnej veľkosti, vlastne v porovnaní s inými typmi filtrácie je to jeden z tých akoby lepších, akurát tiež by sa to muselo pomerne často vypúšťať ten kal niekam. No a ryby, to je taká, s rybami nemám veľa skúseností popravde, to iba drobné chovy vlastne akvaponické, čo som sa doma pokúšal, čo nepovažujem za úplne úspešné projekty, akože vždy sme nejaké ryby zjedli nakoniec, ale chovateľ ryb by som sa nenazval. Tak ryby sú taká výzva, hej, čaká nás jazierko s rybami, prerábka, čiže je to pre mňa taká téma, ktorú silno študujem, ale viac študujem zatiaľ. No. Nám deti na základnú školu do toho našeho malého jazierka donesli tých malých kojkapríků a pro mňa veľkým údivem stále prežívajú rok co rok. Sice sú takí malinkí, množá sa a na to, že vlastne hlubokú časť kompletne obsadilo lekno, tak ryby furt to zvládajú. No, kojkapor je stále kapor, čo je také prasiatko vo vode, hej, čiže oni znesú veľa, zrovna kapre, že ja som sa pokúšal pstruha chovať v akvapónii, v IBCčku nad zemlom, hej, čiže a všetci mi hovorili, a vedel, ako teória to hovorila, že proste nemajú radi tú teplotu. Spoľahol som sa na to, že rôzne efekty, čas v zemi a tak ďalej, že to bude chladiť, ale už jak začali holdovať plávaniu hore bruchom, tak som ich vylovil všetkých. Ale tie kapre, nakoniec boli odporúčané tie kapre, len už som sa nedostal k tomu, už bolo neskoro v sezóne, že ich tam dať. Čiže oni to znesú, obzvlášť keď je tam to veľké lekno, tak pre nich je to v podstate prirodzené biotopové. Je tam aj nejaké okysličovanie? Alebo čo? Ne, nic, to je... A ešte, jak si pamätáš, to je veľmi plitké keby jazero a tým, že zmizla hlboká zóna. Áno. Ale nádherné jazierko, akože má teda tých 90% zarosnuté rastlinama. Ostáva to taká tá malinká časť, ktorú my udržujeme, aby to bola aj trochu vidieť tá voda. Ale normálne ryby žijú, voda je v podstate čistá, akože všetky kamene, všetko dno je vidieť, že je, akože je zariasené, špinavé, ale voda je pekná. Že no, tam... to ja stále hovorím napríklad, že riasa čistí vodu. Že pokiaľ tam nie je tá jednobunková riasa, alebo sinica, čo je otázka, či je baktéria, či je riasa, ale toto je jedno. Alebo sú ešte dokonca zvlášť ríša, ale tá vláknitá riasa je vlastne súčasť čistenia vody. Že na tomto našom type filtrácie častokrát na tom filtri tie riasy narastú. Ale na to sú tam, že potom ich je o to menej v tej hlbokej kúpacej zóne. Že keď tá voda vlastne nimi neustále preteká. Lebo sú tam miesta, kde je tá voda, dajme tomu 5 cm a pomaly tečúca. Hej. Čiže je to miesto, kde tá riasa, kde je veľmi dobre. A odstraňovaním riasy vlastne odstraňujeme z tej vody aj živiny, čo je zase len dobré z dlhodobého hľadiska. Len samozrejme nemôže sa nám to preklopiť cez nejakú mieru. Pro mňa bolo trochu zajímavé, keď som študoval vlastne púdne preparáty, že právě riasy sa používajú drtené, sušené, jak keby zdroj minerálnych častí do tých púdnych vlastne rôznych preparátů. Lebo ako náhle je niečo rozpustené vo vode, tak oni sú tie, ktoré všetko, dávaj, všetko. Dobre, keď môžem teda ešte trošku odskočiť, že akože máme tu teda krásne kúpací jezírko, ale což asi není úplně pro každého, nevím, že má to svoje ceny a toto. Máš tady nějaké zkušenosti s něčím jakože vysloveně malým do těch městskejších zahrad? No tak úplne najmenšie mám doma asi, že Kalfas 40 litrový stavebný, ten maltovník čierny. A jak som hovoril, že s rybami nemám skúsenosti, tak zrovna gubky z akvárka tam na sezónu dávam, že majú tak letné sídlo. A práve kvôli tomu, že aj tá malá gubka je úplne dravec na komáre,
takže ich tam likvidujú. Mhm. Je tam nejaké malé lekno, pár kamienkov, čomu som došiel, alebo dospel aj tam, že tam musia byť schody dovnútra a vonku, lebo žaba vie vyskočiť zvonku do toho kalfasu, ale už nevie vyskočiť vonku, keď sa nemá o čo oprieť. Čiže v každom jazierku malom by mali byť nejaké vstupy do vody a z vody. To odporúčam, ak nepoznáte náhodou záhrady v Túlne v Rakúsku. Za Viedňou nejakých 40 minút, tuším. Tak tam je snad 200 ukážkových záhrad a je tam veľmi veľa tých malých vodných prvkov. V každom schodíky pre žabky. Takže treba na to myslieť, že oni sa dostanú dovnútra, aby sa vedeli, lebo žaba síce je obojživelník a vie plávať, ale nevie plávať väčšine a potrebuje si oddychnúť a nevie vyskočiť z vody, hej, že potrebuje vyskočiť z pevného povrchu, takže potrebuje tam nejaké prístupy. Že to bolo asi najmenšie. Mám doma asi 4 jazierka podobných rozmerov, rôzne rozhádzané v predzáhradke, medzi trvalkami, v zeleninovej záhradke, aby aj tam nejaká žaba mohla fungovať. A čo sme realizovali najmenšie, tak keď rátam už našu prácu, nie že som niekde brigadoval, tak to bolo asi u Hedvigy Gulovej pri Leviciach v Málaši. A to bol vlastne taký potôčik, prehlbený, rozšírený, kde ešte sme ďalší koncept zapojili, čo sme nespomínali, práve kvôli tomu odparovaniu a tej práci s dažďovou vodou, že je do obehu priamo zapojená 3-kubíková nádrž na dažďovú vodu. Lebo a k tomu sa môžeme dostať, ale len dopoviem, že to je jazierko s týmto typom filtrácie, s maličkým filtrikom, potôčikom, vodopádikom, kvázi cez dve kaskády tam tá voda padá. A takým je to najpličšie, čo sme spravili. A sa to tak rozšíri, potom je tam skrúž, že chcela si Hedviga tam vedieť namočiť nohy, takže sme tú hlbokú časť betónovou skrúžou, čiže vlastne dali sme aj my betón do fólie v tomto prípade. A potom to vlastne prepadáva cez také zúžené hrdlo do tej nádrže, za ktorou už je čerpadlo a tlačí to naspäť do toho obehu. A čo čert nechcel, tak Hedviga si našla priateľa, ktorý je rybár a ktorý nadšene hádže do toho najmenšieho jazierka, ktoré sme robili s najmenšou filtráciou rybky. Lebo ja som povedal tak, akože, že však keď chceš o rok, keď sa to rozbehne a rastliny sa rozrastú, tak akože zo 2 belice si tam nejaké malé môžeš proste hodiť alebo tak. No tak už je tam akože takáto dĺžka ryby priemerná, neviem, 20 cm, tých je tam asi 15. Potom je tam takýto kapor, amúr a ešte niečo, čo si nepamätám, jak sa volá. Nie, jeseter nie, ten by tam ani nenacúval do toho. Takže je to prerybnené a stále, akože sem tam sa spraví riasočka a voda je stále čistá, hej, takže, ale je to jedna sezóna. Jazierka a spodná voda. No, to je dobrá otázka. Závisí, ako veľmi je vysoko tá spodná voda, lebo zrovna u toho Maroša, ktorému sme robili toto kúpacie jazierko, tak má chalupu pri Komárne a tam som bol konzultovať pozemok a tam majú v metri spodnú vodu. Takže tam sa sme vymysleli, že však tak dobre, spravíš väčšiu jamu, taký amfiteátrik plynulý a budeš mať spodnú vodu vlastne stále. Hej. Tam je otázka potom len, že či je znečistená alebo nie. Ale pokiaľ sa k nej viem dokopať, tak vlastne nepotrebujem nič izolovať, proste tá voda tam je. Aha, nepoužili ste fóliu teda. No ešte sme to nerobili, hej, zrovna tam, ale... No tak treba to niečím spevniť, ale niečím priepustiť. No ale v akej hĺbke si hovorila? No tak do tej hĺbky väčšinou s jazierkom nejdeš, takže ťa to vôbec ako nemusí trápiť. 3 metre sú už úplne bezpečné, pokiaľ nekulminuje, to je ešte otázka, či v rámci roka. Ale pokiaľ sa drží pod 2 metrami, tak väčšinou nás to netrápi. Obzvlášť, keď je to v štrku, lebo má akadiaľ prísť aj odísť. A horšie je nejaká tlaková voda v íle alebo tak. Ale no, riešili sme to v podstate na 2 takých väčších projektoch.
jedno bolo to 300-metrové odparovacie jazierko, čo som spomínal, tak tam sme chceli ísť do väčšej hĺbky pri tej ploche. A aj skrz kúpanie by to bolo lepšie dať aj 3 metre a tým pádom človek, keď tam kope nohami, tak si nevíri kal. Čiže vie to byť také, že úplne pasívne a bez nejakého vysávania, a že sa to vysaje alebo odkalí raz za 5 rokov a dá sa v tom kúpať bez vírenia, ale v 1,90 m bola spodná voda. Takže sme skončili v 1,90 m, lebo tam už človek nechce ísť. Akože sú na to rôzne názory, že keď to počas realizácie človek dokáže udržať v suchu a potom to udržiava napustené, takže je to OK. Čo môže sa stať, že zrovna to potrebuje človek vyčistiť a vtedy zaprší a zdvihne sa to, spraví sa tam bublina, hej, čo znamená strhnúť celú fóliu, alebo ja neviem, robiť dieru, potom ju neviem si to predstaviť, že čo s tou bublinou by sa úplne malo diať. Robieva sa také, že drenáž sa vyťahne spod toho do nejakej šachty, kde beží počas realizácie stále nejaké drenážne čerpadlo, udržiava to miesto suché a potom sa na to vyleje niečo, alebo sa poukladajú ťažké kamene na to dno, aby to neurobilo tú bublinu. Ja sa tomu radšej vyhýbam, je to taká istotka. No a v Žiline, u tej Anky, to kúpacie jazierko, tak tam sme už v 1,50 m boli so spodnou vodou. A ona mala ale veľkú plochu a tým, že bolo to jazierko veľký výkop, tak sme vlastne zdvihli brehy, aby sme to dorovnali tiež aspoň do toho 1,90 m. Takže sme vlastne urobili násyp a pekne ho do plynu a rozplihli. Väčšinou tie násypy nevypadajú dobre, tam si myslím, že sa celkom podaril. Z jednej strany je to tak kvôli pozícovaniu taký strmší breh, ale ináč vypadá veľmi prirodzene ten násyp. Takže keď je dosť materiálu, dá sa to aj zdvihnúť a rozplanírovať. Tak počkej, môžem teda první, teda nejaké povolenia od úradu? To je veľmi dobrá otázka. Neviem, koľko môžem na záznam. Ja sa vždy, keď robíme niečo väčšie, tak sa rovno idem spýtať na stavebný úrad, že toto chceme robiť, čo od nás potrebujete. Nemám ešte doštudovaný, že ako je to s novým stavebným zákonom presne, lebo v tomto by to malo byť benevolentnejšie. Že akoby viac sa toho dá dovoliť bez stavebného. Minimálne ohláška by mala ísť, čiže nejaký okotovaný nákres a tak ďalej. A ohlási to na stavebnom úrade, alebo teda na obecnom úrade. To sa bavíme, doplňujúca otázka k tým malým jazierkám je, že ja ako dizajner, určite by som sama nešla do takejto obrovskej realizácie, zavolala by som si nejakého odborníka. Do akej veľkosti má ešte zmysel, aby som to ja ako samotný dizajner, ktorý sa nešpecializuje na jazierka, riešila? A že ako sa stavať vlastne k týmto menším jazierkám, že 200 litrovým, 500 litrovým, či to stačí iba osadiť tými rastlinami a bude to fungovať. To bolo viac otázok dohromady. Trošku teda to tak zopakujú, že teda my jak dizajnéri, ktorí nemáme teda ty skúsenosti s tým, že sme realizovali nejaké jazírka, tak mluvím tak za vícerých, že k jaké veľkosti, jakému jazírku teda většinou si myslíš, že je ešte také v porádku, že by si to člověk vyzkoušel, že také jakoby bezpečnější, tak bych to mohl nazvat, možná ne, že jakoby tu našu základnu znalost, že keď si člověk naštuduje bez té předchozí zkušenosti, a potom teda otázka, jak se stavět k tým úplně malým jazírkám, tým jakože 200 litrovým vaně, 500 litrovým prefabrikáty. Myslím si, že to bolo od 25 štvorcov, tá ohláška. Ale my sme to vždy buď sa to riešilo tak, že bolo úplne jasné, že tam nemusí byť, alebo bolo úplne jasné, že sa pôjdem opýtať. A niekedy proste povedia na tom stavebnom úrade, že Ježišmaria, na čo sa ma pýtate, proste robte si. A potom doneste fotku, že ako pekne ste porobili, hej. Prípadne už bolo aj také, že starosta pohovoril, že nezabudnite ma zavolať na prvé kúpanie. A bolo zrovna to, čo sme lepili, tak to išlo normálne cez projekt, stavebko a tak ďalej, cez celý ten dlhý proces, keď už tam bol betónový základ a tak ďalej. Ale väčšinou je to ohláška. A nakreslí sa to okotované a je to OK. Neviem ti povedať teraz úplne číslo presné, lebo viem, že sa to menilo v tej legislatíve. Neviem, či aj na to sa vzťahuje tá malá stavba, aktuálne tých 50 metrov, alebo je to stále tých 25. Toto popravde nie som ja úplne ten pravý.
Mám ľudí na telefóne, ktorých sa pýtam prípad od prípadu väčšinou. Lebo ja a legislatíva... Dobre, nezachádzajme. Akože boli ma z toho hlava proste to čítať. No. Je to vždycky náročné. Áno. No aký bol zvyšok otázky? Ja, že do akej veľkosti... A potom tie malé jazierka, že iba také zakopané tak, No. že nejaké jamy, ja nemyslím ani vôbec, že bez filtrácie, že iba No. že by skôr na nejakú jednak estetickú, jednak aj hodnotu toho, že tam No mal niekto, alebo má niekto akvárko? Je niekto Ja akvarista? som mal. No a tam tá základná teória je, že vo väčšom akvárku sa ľahšie udržuje stabilita ako v menšom akvárku. Hej, že vo väčšom akvárku ľahšie udržím tie ryby nažive ako v 3-litrovej nádobe. A to platí aj o jazierkach. Akoby, že už sa to počíta ako kúpacie jazierka, tak tá prvá, ono je nejakých 5 typov kúpacích jazierok, nejaká tá základná typológia a ten typ 1 je úplne bez filtrácie, bez všetkého, ale tá plocha by mala byť aspoň tých 150 metrov štvorcových. Hej, a tam, áno, len som chcel povedať to ako príklad, že tam už tá voda sa vie udržať čistá, že keď to spravíš menšie, tak je to buď alebo závisí od vody, závisí od miesta, hej, že je tam veľmi veľa premedných, ale stále kal sa hromadí aj v tom veľkom, hej. Že závisí, akú veľkú hru s akým rizikom si ochotná proste hrať a aké veľké riziko si ochotná niesť. Lebo vravím, že čím väčšie to jazierko je a dodržíš tam tú veľkosť tej regeneračnej plochy, tým väčšia je šanca, že to ako bude pekné a bude to mať dobrý dopad. Hej? Že však my sme sa smiali a ty si mi to tuším hovoril v tom Vrbovom, že ja vlastne som dovtedy ako nemal skoro žiadne malé jazierka, že som akože išiel od tých väčších a učil som sa tie špecifika pre tie malé jazierka potom. No, je to len o tom. A ako samozrejme, tam rastie už tá finančná náročnosť a tak ďalej. A keď to pokazíš, tak je viac peňazí pokazených. A otázka je, že čo to znamená pokaziť, hej, a čo je očakávaným výsledkom. Čiže ako to, čo dokážeš vykopať ručne, tak to všetko má určite zmysel ako robiť samostatne. A to už potom závisí, že aké máš skúsenosti s bagrom a ako veľmi chceš mať dotiahnuté detaily, ako vieš dobre schovať fóliu za kamienky a neviem čo všetko. To sa zase na tých malých lepšie učí, hej, ale zase tie pokazené detaily, ak ti nejaký ujde, tak na tom veľkom jazierku sa to skôr stratí. Takže, neviem ti povedať. To by som řekl, že k tým malým, že tam je tá výhoda, že pokud je to fakt malé, tak není problém, že sa to zanese, že keď tam nemáš ty ryby, máš tam ty úžinky, že to zanese, tak relatívne jednoducho ho víš vystaviať prakticky na novo, vytáhnu kál, Tak. vyčistím, vyumývam kamene, naskladám znova, rostliny trošku pretrídím a jakoby není to, akože robiť to pri väčším jazírku tak. už je, Ako určite. tá oprava je občas náročnejší, lebo robil som nejaké opravy jazírek u cudzích ľudí a jakože tá oprava občas býva veľmi ťažká, hlavne keď už prerostú tam rostliny u tých väčších vecí a už vlastne keby sa až tak nevíš dostať k niektorým detailom. Tak. A aj, ako vravíš, technicky, ale aj kvalitou vody, hej, že keď sa niečo škaredo zvrtne, tak ako vyhodiť 200 litrov vody a napustiť 200 litrov vody je iné ako 40 kubíkov. Ale však to neprehrievanie vody má práve ten efekt. Hej. Určite, no, tak tie baktérie filtračné tak žijú do teploty, nepamätám si to presne, 25-27 stupňov. Čiže ako náhle je voda teplejšia, tak rapidne klesá efektivita čistenia. Takže to ochladzovanie je dôležité aj kvôli tomu. Plus v tom väčšom objeme je ako keby čokoľvek tam dopadne, tak je viac zriedené. Hej. Čiže to je ďalší. Dobre, my ešte dneska pôjdeme sa podívať na jedno jazírko, tady kúsek a potom i budeme plánovať druhé jazírko. Tak ešte by som chcel tak na závier pár otázek, že vím o tebe treba, neviem, či to stále platí, že študuješ. Už to neplatí. Ja.
Mal som v Lani taký romantický pokus, že urobiť si druhú vysokú, že krajinné inžinierstvo. A skrz to, že tá voda v krajine ma tak lákala a tam som zistil, že vlastne vodohospodárstvo z pohľadu krajinného inžiniera znamená niečo iné ako vodohospodárstvo z pohľadu permakultúrnika. Že to není to práve orechové a paradoxné pozemkové úpravy bol úplne najkrajší predmet s úžasnou učiteľkou, ktorá tiež pôsobí v agrolesníckej asociácii. A zistil som, že to nestíhame. Jasne, Tak jasne, letné, ešte zimné skúškové bolo v pohode, že človek v tom januári, také hluchejšie obdobie proste, sa tak rozbiehali sme sa na tie orezy, to bolo také fajn si oddychovať akože pri tom skúškovom. A v júni skúškové obdobie pre záhradníka čistý masaker. OK, tak sa už neopýtam, že co máš v pláne z tú vysokú školu ďalej, ale... No, prerušil som štúdium, čiže stále mám otvorené dvierka, že raz niekedy, keď budem mať lepšie zariadený život, Tie zimné semestre. keby sa dalo, áno, Podzimný iba zimné semestre semestre sú na dobré. 10 rokov v pohode. V 50-ke môžem promovať. To je tak dobrá ponuka na nejakú zahranickú školu, že či mi nechcú ju otevriť. Měli by určite väčší Zimná škola. úspech u týchto. Aj farbárstvo. To je ale dobrý tip, to je dobrý tip. hej. No a každopádne odporúčam. Akože výborné, výborné. Čo predmet, to som veľmi vďačný bol za to, že to stalo za to aj akože bez ukončenia, že to, čo som dostal, no externé samozrejme. Dobre, ešte chcem sa spýtať, že, lebo však máme tu teda nejakú tú snahovú spoluprácu dizajnéru, že jak to vnímaš ty, títo snahy a teda, že či máš aj nejakú tendenciu, chuť ponúkať spoluprácu medzi dizajnérama. Určite áno, akurát pre mňa je stále tam technicky, že veľa otáznikov, že som zvedavý, že ako, že dúfam, že na čo sa tu možno aj vymyslí dnes, že akým spôsobom spolupracovať tým, že už tu sme cez celé Slovensko rozprestretí a to aj v rámci organizácie Permakultúra.sk bol vždy väčší problém sa stretnúť a niečo spolu robiť. Že jedna vec sú tie online nástroje, ktoré dnes človek má, a druhá vec je, mám pocit, taká prirodzená averzia permakultúrnikov ich používať, alebo väčšiny. Alebo možno iba moja, tak to vnímam teraz. Takže som zvedavý, no. Teším sa. Určite že akože veľkým prínosom už rozhovora to, že zdieľaš svoje skúsenosti a svoje dlhodobo zdieľaš svoje know-how vlastne medzi viacero ľudí. Takže už vlastne pro dnešek to už končíme, teda ešte všetci pokračujeme venku, teda obědem a venkovní procházkou po jazírkách. A možná tak na závěr, že co by si odkázal dizajnerom, ktorí zrovna začínajú a rozhodli sa, ať už teda buď pro jazírka, trvalky, sady, že co by si im rád odkázal? No, neviem, ako to formulovať, ale tiež mi ide také, že z osobnej skúsenosti, že nech hľadajú balans medzi tým ideálom, ktorý pravdepodobne na začiatku majú, a tou praktičnosťou a realizovateľnosťou tých vecí, čo vymyslia, že to vnímam, že pre mňa by bolo, keby som mal také uvedomenie na začiatku, tak by bolo ako veľmi dôležité, že neprechádzať medzi tým úplným nadšením a potom úplným vyhorením, ale proste si udržať tú mieru nadšenia aj napriek tomu, že realita je zložitejšia ako to, čo je v knižkách napísané, našich obľúbených. Dobre, tak ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj ja. A dúfam, že sa niekde v blízkem kurzu, teda ešte otázka, kde ťa môžeme vidieť a nájsť, No, kto by ťa sa chcel s tebou stretnúť. väčšinou na úvodných kurzoch do permakultúry, ktoré učím ja vždy s nejakou kolegynkou, kedysi aj s tebou, kým si nás neopustil. Ja jak kuchár sa furt ešte v januári teším na skicu. takže uvidíme sa v januári na Skicove a teda dúfam, že aspoň nejakú lekciu prídeš z kuchyne odlektorovať. A tam so Zuzkou Gajdošovou vlastne v ich vzdelávacom centre a už to bude tam aj s novým ubytovaním.
a so zelenou strechou, ktorá nás čaká teraz v novembri. A teraz ale neviem presný dátum a myslím, že to bol apríl na predárke s Jankou Konárikovou. Bude druhý úvod do permakultúry. A pomedzi to niečo ad hoc určite, ale Jasné. o ničom viac neviem. Keby niekto na internete, ak môže počuť tvoje staré rozhovory, ľudia v permakultúre. To občas sa tak červenám, už keď to počujem, že mám pocit, že to bolo strašne dávno a že to niekto úplne iný rozprával a robil. Ale sú tam. A nie je otázka, či sú tam. Niektoré sú na YouTube. Facebook teraz zmenil politiku a mazal všetky záznamy živých videí. Takže je možné, že na Facebooku už nie sú vôbec žiadne. Ja som si to zálohoval, len ešte nebolo toho, čo by to dal do poriadku a niekde zavesil. Ale na YouTubeku Permakultúry.sk by mala byť väčšina. A na Spotify, na Spotify, a tiež väčšina, tiež tam nie sú všetky. Ono to tak malo takú tendenciu klesajúcu. A teda nájdu ťa ešte ľudia na stránkach Nastrom.sk. Web je Nastrom.sk, áno. Dobre. Tak ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme.